Ja už od malička som zažíval také zvláštnosť. Vieš, není, že dobrá a zlá meditácia. A ja som pozeral na svoje telo, že tak ja som zomrel. Vieš byť vulgárny? Ešte nemal som vysporiadané takú svoju autenticitu. Vítam vás v ďalšom diele nášho podcastu. Veľmi sa teším na dnešné natáčanie, pretože som sa absolútne nemusel pripravovať, práve že naopak ja sa bojím, že dnes budem mať málo času na to, aby som sa opýtal všetko, čo sa chcem opýtať tohto človeka. A som veľmi rád, že si našiel čas, Michal, že si sem prišiel, že sme sa toho úspešne dočkali, že sme sa stretli. A ďakujem ti, že si prijal pozvanie do nášho podcastu. Ďakujem aj ja. Čau. A dobre, ja by som začal úplne, že asi otázku, ktorú si už v podcastoch dostal. Že ak toto pozerá niekto, kto náhodou nevie, kto je Michal Drienik, tak kto je Michal Drienik? Človek, ktorý sa nesnaží vykonávať to, čo chce od neho to okolie, ale byť sebou, byť aktuálny, byť autentický. Ale chcel by si počuť takú klasickú asi formuláciu. Som spisovateľ, vydal som 9 kníh, teraz 9. A bol som osobný tréner 7 rokov, veľmi dobrý tréner, jeden z najlepších. A veľmi sa mi v tom darilo, veľmi ma to bavilo. Trénoval som aj nejaké športové kluby, jednotlivcov, reprezentantov Slovenska, krásna práca. A točím videá na YouTube, robím rôzne prednášky, semináre, školenia. A ja som taká kreatívna duša. Veľmi sa snažím byť tým umelcom a nenechať sa zničiť tým systémom a byť stále tvorivý, ale zároveň udržať sa v tých trendoch, ktoré tu sú, ale zároveň ich nenasledovať. To je veľmi zaujímavá aj komplikovaná odpoveď. Je to tak. Čím viacej premýšľaš nad tým, čo robíš, o to viacej ťa môže blokovať ten mozog, ten rozum, ale srdce ti stále hovorí, že máš niečo urobiť, tak sa musíš naučiť stichnúť ten rozum, aby si počul šepot toho srdca, alebo srdce nikdy nebude kričať po tebe. To je zaujímavá myšlienka. Teraz ty mi dávaš také myšlienky, už od začiatku, jak sa rozprávame, že ja sa nad nimi potrebujem zamyslieť, aby som vlastne navnímal, čo si mi povedal. Čiže niekedy budem vyzerať ako spomalený asi dneska. Ale ja som sa aj tým začať, že my sa vnímame pravdepodobne ešte od tých čias, keď si bol trénerom. Prišiel si do gymu. Áno. A ja som sa na teba, keď som ťa, ja si pamätám, že si mi prišiel zvláštny, pretože ty sa bez dôvodu na mňa usmieval. Vieš, že čo dneska akože nie je úplne, že v pohode. A ty si prišiel nejaký dolámaný alebo také niečo. Ja som bol po kolene po operácii, ja som sa volal dokopy. A chcel som sa ťa spýtať, že či už v tom období si sa venoval týmto veciam, ktorým sa venuješ dnes. Mňa k tomu priniesli zranenia na tele. Ja som, keďže točiť veľa o životospráve v podstate, tak ja som začínal cvičiť ako 54-kilový chlapec. Už pri tejto výške veľmi rýchlo som vyrastol. Mám 183 cm pre predstavu, alebo 182, tak nejako. A začal som cvičiť a priberať hmotnosť, svalovú hmotu a tak ďalej a vyšlápal som sa na nejakých skoro 94 kg. 40 kg som nabral za nejaké to obdobie, nejaké tie 2-3 roky. A raz som šplhal po lane, zavesenom na strome, pred bytom, kde sme bývali u maminy na sídlisku. A už som bol totálne pretrénovaný. Ja som cvičil vtedy niekedy 2-krát denne a to bol ten druhý tréning v tom dni a nedával som si pozor na regeneráciu, oddych, však mám 20 rokov, proste mne sa nič nemôže stáť. A šplhal som po lane už normálne, že poslednú sériu a ak som išiel dole, tak dosť to brzdíš tými rukami a ja som nemal správnu techniku, nemal som veľmi taký ten chrbát do toho zapojený pri tom šplhaní a išiel som veľa cez bicepsy, cez ruky. A cítil som, ak mi šklblo v ľavej ruke a mne sa vlastne natrhli 4 šlachy na ruke, čo som vtedy nevedel. Ja som si len myslel, že som pretrénovaný, ale nevedel som sa poutierať, otvoriť si dvere a také veci. A vlastne to zranenie ma donútilo zamýšľať sa nad sebou. Nemohol som cvičiť, nemohol som proste nič robiť, lebo strašne to bolelo. A mal som s tým problém až skoro 1,5 roka. A to ma celé privádzalo k tomu, aby som začal premýšľať nad tým, že čo je to depresia, čo je to zmysel života, čo je moje poslanie, čo mám robiť. A to ma priviedlo k
písaniu kníh, k točeniu videí a k trénovaniu. Potom som začal robiť trénera a čiže tým veciam som sa už pomaličky venoval. Ty si ako prvé povedal, že to ma priviedlo k písaniu kníh, čiže ty si skôr písal knihy, ako si bol trénerom? To prišlo tak naraz. To prišlo celé naraz. To bolo zaujímavé obdobie. Ja som bol zranený a teda nevedel som čo v živote, lebo zase tak, aby som priviedol divákov do toho obrazu. My sme mali s mojím kamarátom, on je teraz lekár a on sa veľmi zaujímal o cvičenie, životosprávu, stravovanie z pohľadu vedy. Proste jeho nezaujímal bro science, ako povedal mi kamoš v gyme, že za 10 minút po tréningu si musíš dať proteíny, inak ti nikdy nenarastú svaly a také veci. Takže on ma učil takúto vedu a ukazoval mi, kde si môžem nájsť vedecké štúdie, kde si to môžem overiť, a že či tie doplnky výživy všetky naozaj sú také, ak ich prezentujú, alebo len niektoré a nejako. Samozrejme, veda sa úplne posunula od vtedy, to je už 10 rokov. A ja som bol teda v depke, že my sme mali spolu projekt o cvičení, my sme o tom písali články, točili videá na YouTube, na úplne iný projekt. A že si hovorím, ja teraz nemôžem točiť videá, lebo proste nemôžem cvičiť, ja som býval na videách, že cvičím a neviem čo robiť. Tak ma to doneslo do takej depresie, fakt, že v kuse som plakal, nevedel som čo robiť, chudol som a cúval som v tej váhe, ktorú som si vybudoval. A mamina moja mi dala knihu Robin Sharma, Mních, ktorý predal svoje Ferrari, potom Pokojný bojovník od Dana Millmana a dala mi asi aj knihu Kľúč od, Joyho Vitala, The Secret napísali. A vlastne v tých knihách som našiel odpovede na svoje bolesti vtedajšie, akože mentálne. Potom som sa zamestnal v Tesku, som predával doplnky výživy, predtým počítačové hry, lebo ma vyhodili z vysokej školy akurát. A ten projekt sme budovali počas tej vysokej školy, ktorá mi vôbec nešla a robili sme tréningy zadarmo pre ľudí v Prievidzi. Mávam do tej kamery. A robili sme tréningy a chodilo nám tam veľa ľudí, potom som začal robiť predávača a tam som zistil, že ja potrebujem na sebe viacej pracovať mentálne, aby som bol jedného dňa nejakým mužom, lebo chýbal mi taký mužský vzor v živote. Mám ocina, s ocinom mám super vzťah, ale chýbal mi taký, ak niekto mal, že Schwarzeneggera kedysi, teraz má niekto možno The Rock, alebo čo, ja som hľadal ten svoj vzor. Našiel som ho v jednom mužovi, volá sa Elliot Hulse. On točil na YouTube videá kedysi, už to robí 14 rokov. A on mal také krásne videá, ktoré mi pomohli. Proste hovoril, že ak si nemáš pripúšťať názor iných ľudí, ale robil to tak strašne surovo ten content, bolo to brutálne. A čakal si kratšiu odpoveď, čo? Nie. A vlastne tie videá mi veľmi pomáhali. Fakt, že som sa v tom videl a menil som ten svoj mindset, ten svoj pohľad na život a veľmi ma to menilo vnútorne. A vtedy som si povedal, že ja tieto veci musím začať rozprávať na kameru pre Slovákov. Ak pomôžem nejakému ďalšiemu chalanovi, ako to pomohlo mne, tak budem strašne rád. Takže ja som začal robiť videá že ako inak myslieť, ako byť pokojnejší, ako budovať disciplínu, ale ja som pristúpil k tomu, že zdieľam svoju cestu, že nie, že idem ťa poučovať, ale toto skúšam teraz, toto teraz robím, toto som vyskúšal, toto mi poradili v knihe, zdieľal som tú cestu a prvého pol roka máš 10 sledovateľov, tak to taká malá komunitka si ju buduješ a oni ti tam píšu a zdieľate si názory, odporúčania na knihy a z tých pár desiatok ľudí sa potom robila nejaká tá stovka ľudí, tisícky a rástlo to a popri tom, ak to rástlo, ja som raz prišiel, už som mohol cvičiť, už som bol vyliečený, to bol taký dlhý proces. Prišiel som domov a zobudil som sa po poobednom šlofíku po tréningu a v hlave bola myšlienka, napíš knihu. Si hovorím, že to je úplne zvláštne. A zrazu napíš knihu a že ježiš, ma strepalo. Fakt, že zvláštne to bolo. Ja som nikdy nepočul nejaký hlas, alebo čo skôr to bola taká myšlienka, ale taká cudzia. Prišiel som za písací stôl, to som ešte u maminy býval, to som mal 21 rokov, alebo tak nejako. A že akú knihu? A zrazu som počul názov, že rozvíja rovnako telo aj mysel. Tak som ho napísal. A hovorím si, o čo mám písať? A tak zrazu som mal pocit, ako keby viem názvy tých kapitol, tak som si ich napísal a
tá kniha sa písala úplne sama, ako keby som nepísal ani ja, aj keď to znie úplne čudne, ale predstav si tanečníka, ktorý je veľmi dobrý tanečník, pustíš hudbu, tancuje, tak akože ako tancuješ, on nevie, on je ten tanec. A niekto sa sochu maluje nejaký veľký obraz, tak on akože maluje, on nemá postup teraz, spravím toto. Jasné, že je v tom nejaká technika, ale ty sa staneš tým, čo robíš, tým umelcom. Každý má v sebe umelca, aj ty si určite bol nejaký zanietený, že robil si gym, robil si štúdio, tak akože dáš do toho logiku, ale to ťa vedie, lebo si v sebe, si v tom centre. Takže som napísal knihu, popri tom točil tie videá a to je tá moja cesta, tak som sa k tomu dostal. 21 rokov som mal, keď som vydal prvú knihu. Čo si opísal tú knihu, tak ja som tak čítal knihu, určite to ty budeš poznať, Hovorí s Bohom. Skvelá. On tak písal vlastne takým spôsobom, ako keby mu to diktoval ten Boh. A tak si to teraz pripomenul. To som nečítal, to by som klamal. To som počúval, keď sme išli do Chorvátska na aute na dovolenku, tak som to vlastne si počul po ceste tam jednotku, po ceste nás audioknihu. Áno. A ja som ti tak cieľene dal tú otázku, ktorú som ti dal z toho dôvodu, že ma zaujíma, či si tieto svoje myšlienkové pochody a to svoje iné zmýšľanie presúval aj na tých klientov, ktorých si cvičil, ktorí za tebou prišli s tým, že Michal, ja chcem schudnúť. A ty si zrazu začal hovoriť, že no a musíš mindset a vieš. Vieš čo? Podľa mňa, keď robíš s ľuďmi, tak keď si tréner aspoň, si z polovice tréner a z polovice psychológ. Či sa venuješ tomu, či nie. Tí ľudia sa ti chcú vyspovedať, zazdieľať svoj deň, chcú byť vypočutí. Takže veľmi veľa ľuďom som tie veci hovoril a oni ich radi počúvali a pýtali sa na ne ďalej, ale nesnažil som sa to nikdy robiť invazívne. Vieš, že aj spravím video na YouTube, tak ja ho urobím pre tých ľudí, ktorí ho chcú sledovať. Nie, že idem napadať suseda oproti z domu, ktorého to bude triggerovať, ktorého to bude bolieť. Rozprával som o tom klientom veľmi a ja som sa strašne veľa kníh som prečítal, veľmi som študoval anatómiu, životosprávu, stravovanie, všetko a snažil som sa tým ľuďom dávať úplne nie nezmyselné nejaké úplne, že random vyťahnuté jedálničky zo šuflíka, ale snažil som sa ich učiť sa stravovať, že čo znamenajú kalórie, ako si ich vyrátať, že nie je ako keby kalória ako kalória, že, lebo niekto, tak si dám hranolky, vyrátam kalórie, a že tam nemáš nemusím ti to vysvetľať, tú hodnotu toho, čo nájdeš. Dáš si avokádo, vajíčka, slaninu dokopy, zeleninku, tak to je úplne samozrejme niečo iné. Takže Iba do toho vstúpim jednu vec, že ja som mal takého klienta, ktorý nechcel jedálniček, chcel nastaviť kalorické tabulky, ktorí to nastavili a on na druhý deň prišiel a ukázal, podľa sa všetko mi sedí a pozerám večer borovička, že však ale sedí mi to. Hej. A vlastne, aby neboli ľudia z toho prepálení, tak som ich učil, že daj si pozor na tých 80% a tých 20%, tak ak si chceš dať ten pohár vína, tak si ho daj, si to tam zarátaj, ale proste rob to takto a niektorí chcú byť strašne striktní a hovorím mu, doteraz si striktný v živote nebol, tak prečo to zrazu od seba chceš? A veľa ľudí, nehovorím, že každý, ale veľa ľudí pritom tak vyhorí, že bože, teraz musím všetko mať nalinajkované a to mám aj v známych takých, že začne mega veľa vždy cvičiť a potom prestane, alebo sa prepáli, alebo chce perfektnú stravu a popozerajú na mňa, že ako to, že stále cvičíš, neviem, 12 rokov, lebo to nehrotím. Tak keď vynechám tréning, tak ho vynechám, keď mám že veľa práce, ale snažím sa aj tú prácu trošku regulovať, lebo ja strašne som veľa pracoval a aj ty si o tom niečo písal na Facebooku, už 2 razy mi to vybehlo, že ľudia sa chvália, že veľa pracujú a že to nie je ten správny cieľ z tvojho pohľadu, že skôr cieľ je naučiť sa menej pracovať a nejak to vybalansovať, to sa mi veľmi páči. Lebo na začiatku som robil od rána do večera v gyme, potom točiť video, písať článok a taký veľký kolobeh niekoľko rokov a snažím sa menej pracovať. Aj keď mi to určite manželka by povedala, že to tak nevychádza, ale mám aspoň ten zámer, vieš. Páči sa ti tento podcast? Nezabudni dať komentár a páči sa mi to na toto video. Viem tak, že to robíme dobre. A keď sa ti páči podobná tematika, nezabudni dať odber na tento kanál. No, ja som to myslel tam tak, že ono je rozdiel, keď a ja som ešte predtým trénoval ľudí. A keď som trénoval ľudí, tak musel som tam fyzicky byť prítomný na to, aby som odozdal ten tréningový plán a tú hodnotu toho tréningu. Ale tiež som sa dostal do fázy životnej, kedy je mojou prácou skôr byť kreatívcom. A vnímam, že keď nepracujem 10 hodín, ale 6 a tie 4 hodiny venujem proste čomu chcem, to je jedno, nemusí to byť špecifikované, tak tých 6 hodín je oveľa produktívnejších ako tých 10, keď sa úplne v tom topím. Je to pecka, no. A hlavne keď
mňa veľmi rozrušoval telefón, alebo ja mám v práci asi takýto monitor veľký, že na to zmestíš 2 pracovné plochy naraz. Mňa veľmi rozrušoval, že tu pracujem, tu mám WhatsApp, alebo že som tak preklikával a začal som sa veľmi fokusovať na tú robotu, že si zapnem napríklad stopky na telefóne a že 30 minút neodídem od tej úlohy, ktorú mám a zrazu zistím, že ja som spravil za 15 minút, aj keby som naťahoval hodinu. Takže som viac a viac efektívny a viac sa mi lepšie tvorí. A ešte srandovná je taká zmena prostredia, že vypadli sme teraz do Talianska na 12 dní asi. Tam som si zobral notebook, čo nie je pre mňa že plnohodnotné pracovanie, ktoré viem spraviť tu, ale je veľmi blízko tomu a hovorím si, ty kokos, iné prostredie, iná nálada, iný vzduch, iní ľudia a mega som bol kreatívny a spokojný s tým, čo robím, že aj to prostredie ťa veľmi ovplyvňuje. A to nemyslím len, že ako si zariadiš štúdio, ale aj to, že aká mentalita vládne v štáte, kde práve si. Lebo Slovensko je postkomunistická krajina, ako aj iné krajiny. A my sme tak ako keby ešte veľa je závisti na Slovensku medzi ľuďmi, alebo sa nemajú ľudia dobre, tak ti závidia niečo a veľa je takých, že porovnávajú, zhadzujú, komentujú veci a ja som v kontakte aj so zahraničnými tvorcami a pozorujem, že je to vo svete úplne iné a preto môžeš vnímať, že keď prídeš z toho prostredia inde, tak naozaj sa cítiš inak. Že napríklad človek, čo žije fakt, že pri mori a príde inde, tak on nemá taký ten efekt tej dovolenky, čo by ti niekto povedal, to len lebo si pri mori. Nie, on ho nemá, lebo on žije proste v tej nálade inej. Úplne ti chápem. Úplne sa v tomto teraz nachádzam, pretože tento rok my sme spúšťali nejaké nové projekty. Ešte stále sme v období spúšťania nejakých nových projektov, ktoré bol na mňa tlak z každej strany, plus som potreboval byť aj kreatívny. A síce som fyzicky bol, že poďme na Kilimanjaro, ale psychicky som bol, že zakopte ma, dajte mi svätý pokoj všetci. Jasné. A spravil som s mojimi Zuzkami dvoma to, že som povedal, že ideme na týždeň preč. Odišli sme do Chorvátska, išli sme autom, lebo s malinkou sme ešte nechceli s letadlom. A keď sme tam išli do toho Chorvátska, tak ešte doteraz čerpám z tej energie, ktorú som tam načerpal. A pritom tiež som tam išiel že s notebookom. Ale tam som prišiel na pláž a bolo teplo už, takže som si mohol pekne sadnúť na pláž. Vytiahol som si notebook a otvoril som si proste dokument. A tak som sa nastavil, že čokoľvek ma napadne, si to napíšem. A začal som sa proste vypísať a to bolo reálne, že keby si to prečítal, tak povie, že tento má akože LSD alebo niečo, že úplne od veci. Ale jak som sa tam proste vypísal a potom som si to neskôr po sebe čítal, tak som si zrazil, že aha, že toto som si potreboval zapamätať toto a tak som sa uprtal, že naozaj je to veľká pomoc v tom. Ale zasa sme si uleteli inám. My sme sa bavili o tých klientoch. Že si to že si to prenášal na tých klientov. A ty keď si začal tvoriť tento obsah, tak troška si aj tak rýpol do toho, že slovenská mentalita, postkomunistická krajina a tak ďalej. On nebol hneď prijatý všetkými ľuďmi, že? Vôbec, čo si to je. A dodnes to nie je prijaté takou všeobecnou mentalitou. Proste dnes sa už ľahšie hovorí, že medituješ alebo že sa zaujímaš o psychické mentálne zdravie, lebo tá mladá generácia do toho razí a to ti presakuje potom aj medzi tých, čo majú 30-40 rokov a samozrejme mám sledovateľov, čo majú 60 a viacej, máš to taký mix, je to už normálnejšie, ale zo začiatku, čo si, ja som sa hanbil povedať niekde, že to robím. Vieš, že, alebo niekto mi povedal, ty robíš tie videá? Vieš, niekto mi v gyme povedal a ja som hneď videl, že on ide vyrývať, on ide do mňa rýpať a pritom nechcel. Vieš, že ešte nemal som vysporiadané takú svoju autenticitu, že zastanem si to, čo robím a nezaujíma ma to, že ty mi o tom rozprávaš a hovorím si, musím sa to naučiť. Bolo to ťažké, ale dnes je to dosť lepšie a veľa som si pripúšťal také tie hejterské komentáre, schovaté za konštruktívnu kritiku, čo veľakrát je iba taká nálepka. A dnes som v pohode, lebo som zvyknutý aj na to, že ti na firemný e-mail prídu proste vulgarizmy, ti niekto naloží aj do správy a už nad tým len mávam rukou. Vieš, ale vnímam viac, že sa ľudia o to zaujímajú. A vtedy, keď som začínal na Slovensku, nepoznal som, možno bol, ale ja som nepoznal iný tvorca toho, čo som začal robiť, že sa volá, že si, zabudol som názov, ale že to sem prinášaš a nesieš ten najťažší údel v tom. A potom je ďalšia vec naučiť sa to, že keď začnú iní to tvoriť, nesmieš byť, že čo tu opakujete, lebo ty si ten inventor, že to donesieš a ostatní majú možnosť to robiť tiež, že tým to dovolíš, ty to rozražíš ak taký
ľadoborec, vieš, že odnesieš si to najťažšie a potom je na tebe, ak chceš ostať, že na tom trhu, a to nemyslím teraz, že akože predávať, ale predávať má tiež dva významy, ale ukazovať sa a zotrvať je, aby si bol aktuálny. Aby si bol autentický a aktuálny. Nesmieš zastať v tom starom procese a musíš stále udávať trend, ako keby. A ja si všímam, že začnem robiť nový štýl príspevkov, začnem robiť 2 postavy, ak sa rozprávajú a 3 týždne už to vidím aj iných robiť. A začnem robiť, si poviem, že OK, idem robiť voiceovers na takýto štýl a zrazu to vidím iných robiť. A hovorím si, mňa to stále nutí sa tesať a byť stále sám sebou a nehnevať sa na tých iných, ale práve byť rád, lebo vždy ti bude niekto iný sympatický. Keď som robil trénera a mal som totálne plno a moje ego bolo ešte extrémne dotknuteľné a myslím si, že ega sa nikdy nezbavíme, aj keď by sa so mnou rádi ľudia hádali, je to v poriadku, možno to rozpráva len moje ego. A ja úplne som bol vybukovaný od rána do večera. Že ak aj ty si zažil, že spravím za deň 10-12 ľudí alebo odtrenujem a mohol by som aj viacej, už to nedokážem. Takže v takom stave som bol. A v gyme, kde som pracoval ako tréner, keď bol taký najväčší vrchol toho, koľko tam trénerov robilo trénera, bolo 13 trénerov, čo bolo strašne veľa pred koronou. A nejaký nový chalan začal robiť trénera a hneď mal klientov, asi 4. Ale 2 z nich som poznal, že sme boli kamaráti s nami. A moje ego trpelo, že prečo neoslovili mňa. A hovorím si, veď som aj tak mal plno, ale proste bolelo ma to. Ale je to preto, lebo vždy budeš pre niekoho sympatický a pre niekoho nesympatický a môžeš rozprávať alebo robiť 2 rovnaké veci. Vieš, a preto je dobré, že aj iní ľudia tvoria, lebo niekto sa na mňa pozrie, že bože, ja ho nemôžem počúvať, on má hrozný prejav, on je nechutný, on je plešatý s brádou, ale aj ty to máš. Ale niekto iný im bude sympatický, takže to je veľmi zdravé pre ten vývoj, že tých ľudí viac a že sa ľudia o to viac zaujímajú. Ja sa čudujem inak, že ľudia chodia teraz na tie tetovania vlasov. Ja by som bol šťastný, keby ma ich zbavili. Že by som si ich nemusel... Ale bez choroby. No však áno. Zaklop si. Ešte 2 razy. Takýto si. A počkaj, teraz som zase si ušiel. Ty si hovoril presne, že teraz tí mladí to už viacej vnímajú a viacej to robia, že je to už iné. Ale z obrovskej časti je to iné vďaka tebe, že si to tak prekopal tu. A ja by som povedal, že drieník v manifestovaní, v meditovaní a týchto veciach, jak rytmus v repe na Slovensku. Ty kokos, aký mám zimom riavky. Ale je to tak. Ja si ďakujem veľmi. Ja si tieto veci nepripúšťam. Aj manželka to vidí, aj mi to niekedy tak povie. A mňa niekto za niečo pochválí takéto, alebo že ty si super, ty si vydal neviem koľko kníh a že ja to beriem tak, že to je normálne. Vieš, že čo je na tom také, že to tak ospevujete, alebo sa na to tak pozeráte. Alebo že ja ťa sledujem, ja ťa obdivujem, alebo niekomu odpíšem to, aké by mi celebrita odpísala. A ja si to normálne nežijem v takej tej svojej bublinke, že ja som... No, vieš, čo chcem povedať? Že nepripúšťam si to vôbec. A je to krásne, keď to povieš. Je to fakt krásne. Je to myslím si, že príjemné a strašne sa mi páči to, aj keď sme sa bavili o tom, že ty si koľko týždeň dozadu, či kedy si vydal túto knihu? V piatok. V piatok? Dneska je štvrtok. Štvrtok, pred týždňom. A za ten jeden deň, keď si vydal, tak si predal 1000 kusov. A určite by sa viacej ušlo. Nebolo už. A vieš, že keď som ti to povedal, že aký to je pocit, povede, akože, že normálny. A vieš, že druhý by sa na tým strašne kochali a možno by si na tomu lietali ešte strašne dlho a to ich ego by sa z toho strašne tešilo a ty to berieš, že však akože dobre, napísal som knihu, je super, že ľudia si ju kúpili, ľudia si ju prečítajú a čo idem robiť ďalej? Presne, to som ja. Ja spravím projekt alebo niečo a už premýšľam, že čo ďalej a ľudia robia aj krsty kníh a neviem, také rôzne veci. U nás v posilovni cvičieva jeden človek, ktorý bol primátorom jedného mesta dlhé roky a on pozná skrz svoje konexie skoro všetkých slovenských takých väčších spisovateľov. Tak som doniesol jednu knihu a on má už viac rokov, ten pán, ale cvičí fakt, že veľa. Úplne, on je super človek vo svojej podstate a on sa ma pýtal na ďalšiu knihu, koľko sa predalo a on, že ty si už lepší ako Banáš. A oni sa poznajú. A že ja neviem, či som lepší než Banáš, že ja sa tak neporovnávam. Že veď ale ty nerobíš ani krsty, ani reklamy na to a neviem, neulietam si na tom, ale vôbec sa nikdy sa nesnažím byť lepší, že spisovateľ. V knihách vôbec. Snažím sa v
v tom, čo robím akože na internete, sa snažím byť, že dobrý a byť o veľa krokov dopredu. A ja si fakt, že myslím, že som v hlave, v plánoch a v predstavách a rozmýšľaní extrémne inde. Milo mi niekto písal pod video, že som strašný egoista, alebo si poviem, že som inteligentný, ale podľa mňa my sme veľmi tak vychovaní, že je to taká hanba si povedať, že si múdry a ja som vždy chcel byť múdry a rozvíjať sa. A potom si niekto všimne, že ak skladám vety alebo že skrácujem čas, že nepoviem keby som mal auto, ale poviem, keby mám auto, čo je akože gramaticky nesprávne, ale ja o tom viem, že niektoré tie chyby robím, že zámerne, lebo sa mi páčia, je to ten môj rukopis. Takže v tej tvorbe, v tých knihách sa snažím byť, že ja a neriešiť čo iný. A v tej tvorbe na internete sa tiež snažím, že neriešiť čo iný, ale ako keby, že byť na tej špičke. Uh-huh. Chápeš? Chápem. A vo veľa veciach, to škoda, že teraz nie som moja Zuzka, ona by tak pritakávala, že presne toto mi Meren hovorí. Lebo ja jej tiež poviem, Zuzka, keď sa tak bavíme a niečo riešime. Manželka, hej? Budúca. Pardon, snúbenica. A tak tiež tak poviem, že ale ja som povie, že ja som inteligentný, že ja som múdry človek. A vieš, že ľudia sa na tak divne pozrú, ale akože je úplne v pohode v dnešnej spoločnosti, keď povie, že Ježiš, ja som tak blbý. Nikto ti nič nepovie. Ale keď poviem, kokos, aký som ja múdry. A ľudia sa na teba pozrú, že ty čo, akože si o sebe myslíš? Presne. Nikdy som sa na tým tak nezamyslel, ale... Že my naozaj tú mentalitu, neviem, či to je tak aj v iných krajinách, teda nemôžem to hodnotiť, ale minimálne na tom Slovensku to viem zhodnotiť, že je v pohode, pokiaľ sám seba dávaš dole. Že je to uznané tou spoločnosťou, čo je smutné. A vrátim sa teraz naspäť k tomu, ja sa budem snažiť vždy nás tak vrácať k tomu zdravému životnému štýlu, pretože ja chcel by som, aby si... Ja teraz budem žena, hej? Dobre. Budem tvoja hejterka. Dobre, v poriadku. Takže akože ja budem myslieť pozitívne a budem si manifestovať a priťahovať to, že som pekná, vyrysovaná a že je to vyriešené. Nemusím držať dietu, nemusím cvičiť, nemusím nič robiť. To by bol krásny svet. Taký jednoduchý veľmi. To je presne tá... Viem, na čo narážaš. Je to taká ilúzia ľudí. Poznám dosť ľudí, ktorí vyhrali veľa peňazí v lotériách. Na Slovensku, Slováci, neuveriteľné príbehy pre ľudí. Niektorí mi dovolia zdieľať a najväčší boom bol v lete, keď taký párik vyhrali 480 000 eur. Boli u nás na seminári a potom ubehlo 2 mesiace alebo tak a vyhrali. A taký príbehov mám fakt, že strašne veľa, ale niektorí to nedovolia ani zdieľať, lebo prídu na mňa, hovorí svet, to už úplne anonymné, ale rešpektujem to. Ale čo tým chcem povedať? Že potom strašne veľa ľudí chce vyhrať. A ja mám pocit, že ten život sa keby na to pozerá, že ty ak nie si ochotný si to odpracovať, tak môžeš manifestovať koľko chceš a musíš si to odmakať. A ty ak máš v sebe, že si pracovitý a odmakáš si koľko len pôjde, tak ty si to môžeš veľmi pomôcť s tou hlavou a nebudeš tam musieť mať toľko driny. Že keď ľudia vstupujú do toho s takým tým, že idem si vizualizovať, nech som chudá a nebudem nič robiť, tak nepôjdete, lebo budeš ešte priberať. Ale druhá žena, ktorá spraví aj tie kroky, lebo pracuje na tom, že ide do toho gymu, nastaví si ten jedálniček, tak to veľmi pomôže, tá mentalita. No to je veľmi veľa vedeckých štúdí, čo sa týka ovplyvnenia vlastného názoru na seba alebo obrazu na výsledok tvojho tela, ale je veľmi dôležité makať. Ľudia žijú fakt v ilúzii, že budem len, poviem to inak, chcem byť vyrysovaný, chcem byť sexy fit a budem si to želať vizualizovať, ďalej si sadnem na gauč, pustím Netflix a budem jesť čipsy, že musíš spojiť tú fyzickú akciu s tým mentálnym dokopy. Vždy. Zostávam tou ženou. Dobre. A vieš, ja chodím 30 rokov do práce, kde proste už som nejako fixnutá, nejako tam musím chodiť a neviem, že to milujem, ani že to neznášam. Chodím tam, mám zmeny. Prídem domov, musím naváriť pre celú rodinu, mám tam 3 decka, ktoré mi tam zjapú a môj muž mi absolútne nič nepomôže, láhne si na gauč, keď príde z roboty, otvorí si pivo, pozerá film. Akože keby reálne sa môžem znova rozhodnúť, že by som za ním ani nešla. A ako ja v tomto všetkom vôbec môžem myslieť na to, že ja budem pozitívna? Veľmi dobrá otázka, taká zo života. A ľudia veľakrát zapadnú do takej domnienky, že to, čo im prezentujem akoby, že je to ľahké. Lenže ja prezentujem
to, že ten princíp je vo svojej podstate jednoduchý, keď sa ho naučíš, ale že je to ľahké, som nikdy nepovedal. Každý sa narodí do inej rodiny, každý má iný štart, každý to má inak ľahšie alebo ťažšie, či už to majú úlohu nejaké možno minulé životy alebo čo, to ja neviem, o to sa nešpecializujem sa v tejto oblasti. Ale, čo chcem povedať, vždy je východisko z toho, kde práve som. A len sa na to musím vedieť reálne pozrieť. Lebo napríklad, že mám klientov a niektorí, alebo väčšina je taká, že chcú robiť všetko hneď. Že ja chcem vizualizovať, ja chcem meditovať, ja chcem afirmovať, ja chcem byť bohatý, zdravý, štíhly, presťahovať sa, mať auto, ja chcem chodiť začať cvičiť, lepšie sa stravovať, mať všetko. Proste všetko. Máš až 17 techník o tom, ako manifestovať. Prezentujem najčastejšie 3 najznámejšie, ale napríklad taký dokument som nedávno dával do kurzu, tam sú také 10 je tam najúčinnejších podľa mňa, ale to som zase odbočil, pardon. Ale chcem povedať, že vždy máš možnosť začať s tým, kde si. Nejakým malým spôsobom. A ja viem, že ľudia majú ťažký život a ja som mal v živote ťažký život alebo ťažké obdobie, ale vždy máš možnosť 3-krát do týždňa si dať dýchové cvičenie Wima Hofa, čo zaberie 12 minút. Vieš, že zvyšné sú výhovorky, ty si musíš nájsť prioritu, lebo určite tých 12 minút zaondíš na telefóne alebo niekde, len ide o to uvedomiť si, že dobre, to dýchanie Wima Hofa je nepríjemné, chce to môj čas, ale nie je to pol hodina, nie je to 3/4 hodina, nie je to ani ako ísť do fitka, vieš, že viac času to zaberá a budem sa cítiť lepšie a zregulujem nervový systém, proste úplne inak vyladím telo a potom sa mi začne skladať život inak a tam ľudia robia chybu, že neskladajú svoj život na malých momentoch, na ktorých im to život chce ukázať a dovoliť. Poviem príklad. Chceš viacej peňazí, prídeš do jednoty na nákup, do Teska, hoci kde, stojíš pri pokladni a na zemi je 5 centov, ale ty chceš viac peňazí. A to ja nezdvihnem, lebo akože, čo som ja, socka, ale pritom robíš za 3 eurá na hodinu, akože je to nejaký tvoj čas v živote a ja zvihnem aj 1 cent. Ja sa proste zohnem, poteším sa, poďakujem, lebo som práve zbohatol. Ja viem, že to znie silene, znie to ako klišé, rozumiem tomu, ale ide o to, aby som vyskladal život na tých malých bodoch, ktoré sa mi páčia v živote a zase je to iba moje odhodlanie, či to chcem, či nie, alebo či chcem zotrvať v tom starom ja, alebo nechcem zotrvať v starom ja. A keby to rozbieš vedecky, že ideš do psychológie a do neurovedy, tak vlastne zvlečieš zo seba kožu, vidíš mäso. Zvlečieš dole to mäso, vidíš orgány, teraz luskni prstom, zmiznú orgány a ostanú ti len kosti, ostane ti mozog, viem, že aj to je orgán, a ostane ti mozog a ostane ti nervová sústava, iba kábliky. A my sme v podstate len tie kábliky, len tá nervová sústava, len ten mozog. A keď sa nad tým zamyslíš a ideš hlbšie, tak vlastne my sme len súbor opakovaných rozhodnutí za celý život, ktoré sú v nás vpísané. To preto ideme na autopilota, preto je zhruba 70 až 90% myšlienok denne rovnakých ako deň predtým a rovnakých ako deň predtým a deň predtým. A vždy máme možnosť začať sa sústrediť na niečo iné, učiť sa cítiť sa inak a ísť fakt, že maličkými krôčikmi. Takže tá veľká chyba je, že ľudia chcú veľkú zmenu vidieť hneď a nie sú ochotní nič urobiť, ale hovorím vždy, existuje niečo malinké, čo môže začať robiť. Môžeš pred spaním, nemusíš nič iné robiť, pred spaním môžeš začať ani nie vizualizovať, ale snívať. Bože, aké by to bolo krásne, keby môžem žiť tam, kde sú palmy, alebo v tom Chorvátsku, iba fantazírovať. A môžeš to robiť každý večer 1 mesiac a niekde sa ti to začne to 1% toho vedomého času, čo tomu večer venuješ, tých 15 minút alebo koľko, sa ti začne niekde pretavovať v tvojej realite. To 1% sa ti niekde ukáže počas bežného dňa a je na tebe, aby si to všimol. Potom šéf príde za tebou v práci, ktorú nenávidíš a pochváli ťa. Tak akože nepovedať si, no konečne ma pochválil, ale povedať si, pochválil ma. To, že večer fantazírujem a mám iný pocit, vtedy to má zmysel do tej mojej reality a začať si to spájať. Takže o tomto by sme mohli veľmi dlho debatovať, ale je dôležité to skladať na malých veciach. Tvoja odpoveď, ktorú si mi teraz povedal, keby tá žena bola skutočná a tých žien je strašne veľa skutočných, ktoré som ja pred chvíľou hral, tak keby si to púšťať dokola a hľadá v tom vždy niečo nové a nejaké iné pochopenie tej tvojej odpovede, tak už nepotrebuje počúvať podľa mňa dokonca tento podcast. Pretože je to odozdať to, čo je to odozdať má. Ja by som rád teraz dal také nejaké moje príklady, určite sa od toho nadviažeme ďalej, ale chvíľku teraz ti poviem ja. Že ja som mal
obdobie v živote, tiež to bola taká sinusoida, hej? A ty to vieš, pretože sme spolu aj komunikovali jednu dobu, keď to bolo fakt zlé, tak som ti poslal hlasovku. Pred 2 rokmi, no. A ja som ti poslal hlasovku, kde som sa opustil celkom. Pamätám si to. Bol som, aj presne viem, kde som bol vtedy. A ty si mi neodpovedal na to vôbec, ale práve ešte bola halus, že práve to im pomohlo. Lebo ja som sa podvedome tak spoliehal, že Mišo mi niečo napíše, že to im pomôže a ja budem vedieť, čo mám urobiť. A práve tým, že si mi nič nenapísal, ty si mi potom dal vedieť, že ty si mi poslal takú hlasovku, Maroš, že buď si mohol proste z toho iba vyjsť ako víťaz úplne, alebo že úplne padnúť. Presne tak. Že už to bolo proste úplne na hrane. A teraz chcem povedať, čo mne strašne pomohlo. Ja som vlastne, mám aj tvoj kurz manifestácie. Ďakujem. A priznám sa, že určité veci, máš tam strašne veľa toho obsahu, čiže som si tak postupne vyťahoval to, čo mi sedí. Veľa, no. Ešte sa tam vraciam, pozriem si, čo ma zaujíma a tak. Ale ja som názoru, že na konci dňa každý si musí nájsť akoby svoj systém. Ja som napríklad začal robiť takú vec, to bola taká jedna, ak si pred chvíľou povedal, že začal robiť niečo malé. Tak prvá vec, ktorá začala u mňa, je, že som si večer povedal, že teším sa na to, čo ma zajtra čaká. Ale ja som nevedel, čo ma čaká. Vôbec som nevedel, ale tešil som sa, že vytváral som si ten, že kokos, to bude super. Vieš? Potom som išiel s tebou, čo máš aj na YouTube, nejaké vedené meditácie, tak, ale toto teraz s tebou sa môžem o tom otvorene baviť, pretože tvoje ego to pochopí, že mne to nestačilo. Mne vadilo, že počujem teba. Ja som teda išiel sem, ja som si napísal scenár, ktorý som si ja prečítal a ja som hovoril sám na sebe si v budúcnosti. Rozumiem. A to som si počúval. A to bola moja vedená meditácia. To mi začalo pomáhať a potom som začal robiť takú vec, že mať také záchytné body. Napríklad včera som si uvedomil, ale už to robím automatizovane, že kúpil som si bicykel, začal som sa bicyklovať, to je taká moja forma psychohygieny, vylezem na kopec, pustím sa dole, adrenalín, super, vieš. A keď prídem domov, tak otváram zadnú bránu nášho domu a ja chádzam domov, tak tam máme také hrozno a na to hrozno si ja vždycky pripnem prilbu spotenú, že nech sa mi to tam uschne, hej, vyvetrá. A úplne mi vzniklo nejaké prepojenie v mojej hlave, že ja na tým nemusím rozmýšľať, ale vždy, keď pripínam tú prilbu, tak cítim obrovskú radosť, že kokos pripínam ju na svojom pozemku. Prišiel som z bicyklovania, ktoré ma strašne bavilo. Idem za mojou budúcou manželkou a idem za mojou dcerou. Tu sa mi tešia 2 psi. Hen tam mám altánok, výrivku a že strašne, že wow, že super, že som rád, že som vďačný. Ale občas napriek tomu sa vrátim sám do svojho starého ja. Konkrétne dnes ráno sa mi stala situácia strašná, hanbím sa za ňu, ale poviem ju. 5:30 ráno. A začali nám normálne, že rozbíjať cestu pred barákom. Lebo si tam niekto kúpil pozemok a ťahá si tam elektriku a to musia tak oni rozrezať úplne tú cestu. Viem, jasne. No lenže oni keď to začnú toto robiť, mi otvorené okno, lebo už je teplo, tak má vieš, panika, stres. Tak do mňa adrenalín, prišiel starý Marian, testosterón, všetko, vyletel som von. Nemôžem tu citovať, čo som povedal tým robotníkom. Oni pozerali, že čo sa tu stalo vlastne, ale medzi tým, kým oni ešte spracovali, ja už som bol naspäť vnútri. Ja už som sa vykričal, videl som, že boja sa, dobre, idem naspäť. A bol som vnútri, oni prestali robiť, sadli si tam na lavičku a ja vnútri, že akože čo si teraz dokázal? Že ich sem niekto poslal. Oni chudáci, oni museli o 4 ráno stavať napríklad, aby sem prišli, začali to robiť, lebo nechcú sa potom pražiť na tom slnku. Že čo si dokázal? Tak som sa tak normálne nastral sám na seba a som si tak sám sebe dávam otázku, veľmi často si to robím, že Mároš o 5 rokov urobil by toto? A že ne, vôbec. Tak som zapol kávovar, všetkým som spravil som kávu, zobral som ju von a hovorím, že chlapi, sorry, že som tak vyletel, ale nemôžete mi budiť dceru. Že ja o 6 s tým počítam, ale nemôžete ju proste budiť pred 6, že o 6 ja ju dám preč a že nechcel som na vás tak vyletieť a potom sme si potýkali, porozprávali sme sa v pohode. Ale to som chcel vlastne, celým týmto príbehom som chcel povedať to, že aj keď človek prejde tou zmenou, tak ja mám 30 rokov a dajme tomu, že 27-28 rokov som žil v niečom a tým, že ja teraz vedome na tom 2 roky pracujem, neznamená, že už je to preč. Neznamená, že máš očakávať, že to bude hneď preč. No, presne. To ľudia čakajú. To vôbec, akože strašne ľahko sa človek vráti k tomu starému ja, svojmu, ale tam je to práve to, že musí tam prísť taký ten, že čo som spravil a zamyslieť sa sám nad sebou. Brutál. A toto sa snažím, aby aj tí ľudia, keď mne sa páči, ako si to ty robil s tými svojimi klientmi, že si povedal, že snažil som sa ich naučiť stravovať sa. Nie, že tu máš jedálniček, tak to povedal, že naučiť sa stravovať sa.
A to je to, s čím ľudia si myslím majú často problém a to je to, že vedome nad niečím rozmýšľať. Lebo sú tu zvyknutí robiť, že toto správ, tak toto správ a bude dobre. Ale že sem sa dostaň a nájdi si cestu, tak to tí ľudia majú s tým problém. Oni chcú rybu a nechcú naučiť chytať ryby, vieš? Hej. Ale niektorí sa chcú naučiť chytať ryby, takže to je krásne. A vieš čo, Pecka, že si takto si uvedomil seba, lebo to je veľmi dôležité, mám rád učiteľa alebo človeka, Joey Dispenzu. A on hovorí, mňa toto naučilo, tak to sa snažím učiť iných ľudí, že ja nehovorím, že nemôžeš sa nasrať. Hej, že ale ako si sa nasral. Ale ide o to, že na ako dlho necháš tú emóciu, nech ťa zožerie. Lebo keby si bol ten starý Marian, tak ťa to teraz tu šteluje a štelovalo by ťa to večer, že zas tu ráno budú tí sprostí robotníci, vieš, a išiel by si v tej emócii a krmil by si ju v sebe a tebe by sa potom začal rúcať aj život v iných sférach, vieš, že odhlásili by sa ti ľudia z tréningov, čokoľvek by sa začalo diať a krásne, že si do toho vstúpil a tým pádom tá provokácia tej reality, ktorá prišla ešte zaťukať do toho Mariana, že a tu je ešte slabina, určite ju našli, lebo však prejavila sa a preto je akože tento systém, v ktorom žijeme, táto simulácia veľmi sofistikovaná, alebo vie, kde je ten tvoj program, kde ťa môže ešte bodnúť, kde je tá slabina a idem z teba zobrať energiu. Takže ty prídeš, nakrmiš toto svojou emóciou, lebo to človeka potom to unaví človeka, alebo proste vykričíš sa a ostaneš to taký, ťa to vycúca. Hej, hnev ťa vycúca, stres ťa vycúca, strach ťa vycúca a keď do toho vstúpiš, ty si vezmeš naspäť tú silu svoju a potom ostaneš wow. Že taký hrdý na seba, že kam to prešlo a neodozdáš to preč a vlastne vždy, keď ťa ide provokovať život, tak on, alebo ten, nie život, ale ten systém, v ktorom žijeme, tak on musí vynaložiť, investovať energiu na to, aby sa ťa pokúsil poštvať. A keď mu to nedovolíš viackrát po sebe, on to prestane robiť, lebo pre neho je to strátová investícia. Keby ty dáš každý mesiac 1000 eur do nejakých akcií alebo do nejakej kryptomeny a každý mesiac na tom vystratuješ a nemáš takú tú pevnú mentalitu, že OK, viem, že investovať mám dlhodobo, blablabla, tak prestaneš. Hej, lebo proste sa ti už nevypláca tá investícia, ktorú robíš, lebo ty v tom nevidíš význam. Tak potom ten systém prestane vidieť význam v tom, aby ťa šteloval. A neznamená, že ťa prestane štelovať úplne, iba to bude menej a menej. Príde po pol roku, no idem skúsiť na ňo, či by sa dalo, mám tu názvyš energie, bachnem mu, dá mi energiu, nedá mi energiu. Tu žijeme takto. Je to také, že presne, ak si to povedal, že neznamená, že prestane štelovať, iba sa s tým človek možno naučí viac pracovať. Si silnejší, no. Viac si to uvedomovať. No. A čo ja vidím na tých ľuďoch je, že oni často proste tými dňami a tým životom iba idú. Že čo príde, nejako na to budem reagovať, ale keď sa prehodíš do toho, že ja sa idem ovplyvňovať to, čo príde, tak vieš aj lepšie reagovať. Hej, je neviem, to krásne. Či sa zrozumiteľné. Jasné. Či to hovorím dobre. A ono, vieš, z tejto pozície teraz sa to mne oveľa ľahšie hovorí, keď sám som si veľmi ovplyvnil ten život oproti tej poslednej hlasovke, čo bolo pred pár rokmi, tak som si veľmi extrémne ovplyvnil ten život a oveľa ľahšie sa mi o tom hovorí, ale keby vtedy na mňa hovoril Marian dnešný, tak by som ho nechcel ani počúvať. Že tí ľudia sú takí že zatvorení, že dobre, povedz si, ale takto to prechádza cez mňa a nejde to do mňa. Chápeš, čo myslím? A jak ty by si pracoval s takým človekom, ktorý je úplne že close, že nechcem to príjmať? A on k tebe ani nepríde väčšinou. Že ja to vidím veľakrát aj v rodine, aj na blízkych, aj na cudzích ľuďoch, že ja mu nemôžem hovoriť, že na toto si prečítaj. On musí chcieť. Že prestal som už taký, že odporúčam ti. On si musí pýtať. Ale občas sa stane, že človek príde a on akoby čaká, že ja mu vyrieším ten problém. Hej, že dáme si konzultáciu 1-2 a ja mu to vyrieším a on nepracuje na tom. Tak ja som strašne prísny na ľudí. Že ja tak ako viem byť taký, že chichy, chacha, slniečko, tak ja viem strašne zakričať na ľudí, vynadať im, dodžubať ich poriadne, alebo viem tým prekvapiť človeka, že aj sme s manželkou s obsom vonku a náhodou, že ide niečo pes žrať, čo fakt nechceš, aby zožral, lebo bude zlé. Tak zaziapem na ňo a manželka, bože, ty máš taký hlasisko. A pritom vôbec nemám, keď len tak rozprávam. Ale mňa keď niekto nahnevá a mňa vie nahnevať, fakt, že to sa ma normálne dotkne, keď je niekto lenivý
alebo hľada výhovorky, alebo chce strašne len zbohatnúť a nič preto neurobiť a ľudia radi hovoria, že preto niečo robia a ja mu poviem, že nerobíš preto proste podľa mňa dostatok, lebo jedna vec je, že napríklad mám známeho, to je jedno koho, ale mám známeho, on sa v kúse vie sťažovať na svoju prácu a na peniaze. A on hovorí, že kámo, toľko je možností, čo môžeš popri práci robiť, že ti nevezme veľa energie, lenže on príde domov a po práci sadne na gauč, viem to na 100%, proste je to tak, lebo je to tak. To nie je, že je to môj odhad, je to tak, hej, že mám to overené. A príde domov a pozerá seriály a hrá hry na počítači. Mladý človek ešte 40 rokov. A on čaká, že on si zaslúži od toho sveta 3000 eur mesačne len preto, lebo existuje. A hovorím, každý si zaslúžime mať dostatok všetkého, ale keby to tak majú všetci, tak žijeme v strašne divnom svete, lebo dajú ľuďom všetkým hojnosť len tak do ruky a ľudia sa budú bezmyšlienkovite množiť medzi sebou, doslova, a bude strašne ten konzum stále viacej rásť a rásť. A nie je to zdravé, takže to veľa ľudí sa len chcú sťažovať a na nich aj nahúkáš, aj im povieš a ja nie som taký, že s človekom pracujem do nekonečna, ja si poviem, tu rezignujem, že nie som slniečkár, že s každým sa dá pracovať, dá sa, hej, ale ja nemám trpezlivosť s každým, aj keď na trpezlivosti veľa pracujem, ale nemám ani chuť s každým veľa pracovať. Proste niekto, vidím, že je viac otvorený a má tú túžbu a chuť rásť a meniť sa a opýta sa, vyskúša, dá mi feedback. Veľa ľuďom odpisujem, čo majú napríklad, že na mňa kontakt, že sú to bývalí klienti alebo majú kurzy, píšu mi na WhatsAppe súkromnom, tak ja im píšem fakt, že také správy mi odpisujem a vidím, pristupujem k tým ľuďom, že niekto mi napíše, ja mu odpíšem také správy a on mi na to neodpíše, ani dá len na to nejaké srdiečko, nepoďakuje. Ja som možno egoistický, ale proste čakám to poďakovanie, že si váži ten čas, lebo trvá mi to napísať asi 15 minút takú dlhú správu. A on mi potom píše ten človek o 4 mesiace s ďalšou otázkou, tak napríklad vieš čo, ja urobím videné. Proste aj keď si poviem, že je to môj klient, ale ja sa snažím tých ľudí učiť aj nejakému tomu správaniu, ktoré v dnešnej dobe možno není také bežné. Taký mám možno zvláštny prístup. Ale v svojej pozícii to musí byť ťažké aj, pretože ľudia od teba určite očakávajú, že ten Dreník, ten bude stále pozitívny, ten bude stále mať veľa energie. No určite. Vieš sa nasrať, že úplne, že nasrať, že vieš byť vulgárny? No, ja som veľmi vulgárny a manželke som sa pýtal, či ju to negatívne neovplyvňuje. A ja to mám rád, ale akože to je zás také neduchovné, ale ja niekde sa totálne hodí to slovo vulgárne, hociaké, niekde sa to hodí. Ja nie som taký, že nadávam ľuďom, že ty si toto a ty si tam, ale to tak do slovníku si dám a niekedy mi to ujde aj vo videách, napríklad na živých vysielaniach, ale nesnažím sa tým verejne nejak prezentovať, ale iba kvôli tomu, že viem, že ma počúvajú aj deti. To je jediný dôvod. Minulo som napísal jeden príspevok a nádavku, vulgarizmu som tam dal hviezdičku miesto nejakého písmenka. A nejaké už 2 komentáre. Prečo používaš vulgarizmy? Ja si hovorím, veď tam aj není. Ty si tam len domýšľaš písmenko, ktoré tam, vieš, ono tam reálne nie je ten vulgarizmus. Takže ja milujem tú pestrosť slovníka, ja milujem angličtinu, čiže ja veľmi premýšľam v angličtine. Že akože moje myšlienky sú možno 1/3 myšlienok je po anglicky. Aj keď si rozprávam sám so sebou, že nad niečím uvažujem, ja rozprávam sa v angličtine v hlave veľa razy. A mám to veľmi rád. Aj to niekedy použijem nejaké slovo v angličtine, lebo ho neviem preložiť do slovenčiny alebo nedáva taký význam, tak už mám komentáre, že prečo platím angličtinu. Ale veď aj jazyk sa vyvíja. Vieš, že to je zase to, chcem ostať v starom ja, chcem ostať v Slovensku z 95. Vieš, že a ľudia odmietajú sa vyvíjať, sú strašne úzkoprsí a potom sa čudujú, že ten ich život sa nevyvíja. Takže viem nadávať veľmi, no. A to by možno niektorí nečakali od teba. Vieš, nečakali, jasné, ale to sú zase len tie predstavy o mne, ktoré si oni o mne vybudovali na základe výstupov, ktoré dám. Pre nich je to nejaký vstup a ľudia si ťa idealizujú. Oni si ma idealizujú. Vieš, že tak ja som ideálny. Ale aj Dumbledore v Harry Potterovi určite nadával niekedy a chodí kakať. Vieš? To je šokujúce zistenie. A ľudia z tvojho okolia sú nakazení tebou? Nie. Nemyslím si. Nemám také široké okolie a napríklad moji kamaráti, ktorých mám,
Každý je taká, Ježiš, ani som sa nad tým tak nezamýšľal, ale každý sú taká rivalitná osobnosť, že každý má takéto svoje a neriešia tú moju prácu nejako. Vieš, že ona keby neexistuje v ich svete, lebo to nejak veľmi nesledujú. A nie. A tvoja práca je vlastne tvoj spôsob myslenia, čiže sa to prenáša aj do toho osobného súkromného. Nie, s chalanmi som úplne iný. My sme s chalanmi som s mojimi boys, keď sme, tak sa bavíme o hlúpostiach. Vieš, že ja potrebujem z tej mojej práce ako keby odísť tej hlave. Že aj keby sme na nejaké rodinné oslave a niekto príde, že skúšal som meditovať tak ja ostávam, že nie, teraz nie. Že potrebujem tam z toho vypustiť a je to preto, lebo to rieši non-stop s ľuďmi. Vieš, že musím nahrať video, spraviť článok, mňa to veľmi baví. Hej? Mňa to baví aj v sebe riešiť, ale potom príde nejaký čas, že príde za mnou kámoš a ideme sa prejsť okolo priehrady u nás a podebatovať a tak ja vôbec nechcem riešiť to, čo riešim a nechcem tam filozofovať a robiť terapeuta. Ja mu radšej vynadám a poviem mu to inak, lebo viem, že on to inak príjme od kamaráta, vieš. To, čo si teraz povedal, že keď niekde si a ľudia tam prídu, že poďme si pomeditovať alebo čo, tak to je, úplne ťa chápem v tom, keď najmä tomu my ideme grilovať, ja si dám klobasu a toto môžeš. Ježiš Mária, no presne toto. Áno. A to je tých tvojich 20%, to je ten balans. Vieš, že ty si musíš vedieť dovoliť dať si, tak si dáš cigaru. Vieš, cez víkend si dáš 1 cigaru, alebo ušľaš si 2 cigarety za mesiac, alebo dáš si pohár vína, alebo ideš nádávať, alebo dovolíš si byť aj negatívny, aby si zase poznal ten rozdiel medzi tým a nezapadol do ilúzie dokonalosti. Teraz si mi pripomenul jednu vec, ktorú som sa ťa chcel opýtať. Áno. A ja som fajčil. 16 rokov som fajčil. A dohodol som sa s mojou Zuzkou, že keď sa začneme snažiť o dieťa, tak ja som taký človek, že na konci, či vec vyjde alebo nevinde, ja sebe nechcem nič vyčítať. Ja si chcem povedať, že urobil som všetko, čo bolo v mojich silách. Toto musí byť vždy veta, ktorú si ja poviem, že úplne že obhajiteľne, sám pred sebou. Krásny a že som v pohode s výsledkom. A takže vedel som, že moja neresť, a čo aj samozrejme má negatívny vplyv na plodnosť a môže to mať nejaký, dajme tomu negatívny vplyv na genetiku toho dieťaťa a tak ďalej, tak moja neresť bolo to fajčenie. Tak sme sa dohodli, že keď začneme sa vedome snažiť teda o to dieťa, tak ja prestanem fajčiť. A tak to bolo. My sme sa dohodli, teda, že chceme. A tak ja som si zapalil, a že dobre, už som nefajčiar. A toto ľudia akože v mojom okolí strašne, nie že ťažko, im to mohlo byť jedno, ale to tak so mnou komunikovali, že ale ty nie si nefajčiar za to, že nefajčíš 2 dní. Ale ja som sa tak bral hneď, že proste ja som to vedel, že ja som už nefajčiar. Áno, už to nemusíš ani pomenovať, lebo akože prečo by si to niečím pomenoval, nie? No, že proste to je uzavretá kapitola, vieš. A mne to osobne aj veľmi pomohlo asi, pretože automaticky, keď ma niekto ponúkal, ja som to mal v tej svojej hlave prijaté, tak ja, že nie, toto sa ma netýka. Vieš? A takto, najskôr sa ťa opýtam, že je toto nastavenie, tento princíp podľa teba dobrý? Podľa mňa je dobrý princíp ten, ktorý ti funguje. Chápeš? Že ľudia tiež často hľadajú, že vieš, nie je, že dobrá a zlá meditácia. Alebo nie je podľa mňa, že zlý a dobrý prístup toho, ak k tomuto ty prístupuješ, keď ti to funguje, teba nemá vôbec čo zaujímať, či je to správne. Lebo ak mi to funguje, a to je to nájsť to v sebe, že ja aj keď napríklad píšem knihu, tak ona je napísaná tak, že nájdeš tam nejaké, že možno návody, ale ja sa snažím nerobiť návody. Ja sa to snažím, že akože naučím ťa, ako sa stravovať, ale ty už musíš vedieť, čo si vyskladaš to jedlo. Vieš, že naučím ťa, ako myslieť, ale ty musíš nájsť na seba tie figle, ktoré ti ukážem, ako robím ja a môžeš sa z toho inšpirovať. Takže toto je krásne, čo si ty povedal. Vieš, že... Čiže nezáleží na systéme, ale na výsledku. Presne tak. To je ako, ja som drtil hry od rána do večera každý deň. Od základnej školy ma vyhodili z vysoké a ešte som niekde pracoval, predával som počítačové hry a ešte sme začali robiť ten projekt o cvičení a hovorím si, dobre, chcem v živote niečo znamenať, nechcem byť proste bežný Joey a na to budem potrebovať čas, nemôžem mi niečo iné brať energiu, čo mi berie najviac času a energie, počítačové hry. Tak si hovorím, idem si dať posledné CS-ko, som sedel vtedy v tej práci, kde nikto nechodil a mohol som hrať. Idem si dať posledné CS-ko, alebo čo som vtedy hral, zahral som si, odinštaloval, že a od dnes nehrám hry. A o mesiac ma ako keby vedľa zobrali o bunku ďalej predávať doplnky výživy.
Akože to bol taký mi to prišlo, že ja som prestal hrať hry a predával som počítačové hry. Hej, že tam boli Xbox, PS, PC hry. Takže som si tiež povedal, ja už nehrám hry. A už prišiel potom kamoš, že ideme zadrtiť, alebo Vovko, alebo čo, ja už nehrám hry. A ako veci to ešte dneska hrám, že ja ich už nehrám, vieš, presne, ak si ty hovoril. A potom je rozdiel, že ubehne niekoľko rokov a ty k tomu môžeš začať pristupovať vedome. Včera mi niekto písal, že vadí pri manifestácii, že fajčím a že vadí fajčenie, ak si nám závislí a ovláda ťa. Ale ak si vedome povieš, dám si jednu kvalitnú cigaretu z kvalitného tabaku alebo tabakové listy ušulám, dám si to vždy len v sobotu, len jednu a robím to už vedome, tak je to už úplne niečo iné, ako keď pijem 6 káv za deň a poviem si, že nie som závislý. Hej, že to je tak. Hej. Určite. Rozdiel je vedomý prístup a nevedomý. A ja som to však s tým fajčením mohol tak urobiť a povedať v podstate, lebo je to merateľné, mohol som povedať, že už hodinu nefajčím, tak som nefajčar, už deň nefajčím, tak som nefajčar. A teraz sa vrátim naspäť k tej žene, že, že môže si ona povedať, že dobre, teraz nakúpila som si rozumné potraviny, nastavila som si nejakú hlavu a petu v mojom stravovaní, nastavila som si nejaký pohybový režim, ktorý budem nasledovať. Môžem o sebe tvrdiť, že žijem zdravý životný štýl, keď ešte stále mám 40 kg nadvahu? Podľa mňa môžeš, ak ten životný štýl tomu odpovedá a chceš ním byť. A ľudia ešte robia podľa mňa takú blbosť, že oni si strašne vyčítajú čin, ktorý urobia. Takže povedzme, že by podľahla emóciám a zvalila vandel, ak sa volali tie zmrzliny, také zapálené v zmrzline. No, proste zmrzlinu z mraziaku nejakú, hej, že celý vandel, že by zjedla, alebo 3 milky čokolády a ľudia potom ostanú, že už to nemá zmysel a fungujú na takom binárnom fungovaní, že 0-1. Že ty by si dal cigaretu, tak už je to najhoršie a teraz idem zás vyfajčím celú krabičku. To 0 je, miesto toho, aby si povedal, OK, to pred 3 minútami je moje staré ja, to ja už nie som a miesto toho, aby z toho poučili, oni si to vyčítajú a živia to. A ja napríklad niekomu niečo poviem mojou prostorekosťou, že blbosť a zbytočne sa ho dotknem, urazím, tak kedysi by som bol, že bože, a prečo som... A teraz si poviem, OK, už to nepoviem, asi na budúce pozrieť, že je to lepší prístup. A podľa mňa je dobre si hovoriť, že mám už zdravý životný štýl, ak to tomu odpoveda. Ale ak to myslíš z pohľadu afirmácie, že či si to akože tou myslou podporím, tak lepšie je napríklad baví ma zdravý životný štýl. Zaujíma ma zdravý životný štýl. To mozog lepšie príjma ako tvrdenie faktu, čo faktom ešte nevidíš v realite. Rozumiem, že musíš tomu veriť. Aspoň trošku. Hej. A dobre sa to spája. Pred chvíľou si tiež niečo povedal, čo si mi tak nahral tomu, ale neviem to teraz opakovať úplne, ale chcem sa vrátiť ešte k meditovaniu, že veľa ľudí si to meditovanie predstavuje tak akože, že prekrižím si nohy, sadnem si na zem, dám takto ruky, znášam sa 30 cm nad zemou, vieš, a že úplne sú levitovať, že? Ale, ďakujem, ty máš ešte vodu. Ale vieš, kde je napríklad, nikdy som nevedel meditovať tak, aby som bol niekde úplne že odstrelený, hej? Ale viem, ako sa cítim dobre, keď som po nejakej meditácii. A aktuálne nepotrebujem meditovať na to, aby som sa tak cítil, pretože keď sa pustím na tom bicykli dole z kopca, tak ja sa cítim tak zmeditovaný potom, že to nepotrebujem. Presne tak, a to je ono. A pritom je to úplne iná činnosť. Chápeš, že nesní si úplne pokoj, práve že adrenalín úplne že odstrelený niekde. To sa volá aktívna meditácia, alebo meditácia v pohybe a prepáč, čo som ti do reči. Nie, v pohode. Teraz zaujíma ma to aj teraz. No, napríklad máš dieťa, koľko má rokov? 0. 8 mesiacov. Tak som si nejak myslel. A to je dievčatko? Áno. A ty keď ju vidíš, tak ona keď leží na chrbate, zdvíha sa aj brucho. Dýcha hlboko, bránicou. Ona medituje. A potom, keď ti vyrastie dieťa, napríklad mám netier a synovca a už proste vidím ich rásť nejakých 7 rokov, tak vlastne oni keď sa radujú a tešia sa a naháňajú sa a robia také tie kráviny detské na dvore, tak oni sú v meditácii. Vieš, a potom ti niekto bude vyprávať, že čo je správna, čo je zlá meditácia. Ty musíš spraviť úvodné slovo a na konci a proste blbosti. A tu ide o to, že aby ti meditovanie ukázalo, že ako vyzerá asi ukludnené telo a myseľ
A potom, že to vieš preniesť do toho života a nájsť činnosť, kde to vieš akože prijať, alebo cvičíš v gyme a robíš drepy a dokážeš si povedať, že veď nerozmýšľaj pri tých drepoch, veď len vnímaj ten pohyb. On si na tom bicykli a vypne ti to hlavu a ty vlastne regulárne si môžeš povedať, že ja už tú meditáciu, to cvičenie, ten tréning prenášam už do reálneho života. Už to dávam do praxe a už nemusím sedieť v tej meditácii. Hej. Nádhera. Je to super pocit, pretože mám pocit, keď zabrzdím, zostanem stať, ako keby som prešiel obrovským rozhovorom s niekým, kto som ja, hej, a že vyriešil som veľa vecí v mojej hlave, ale pritom som neriešil nič. Presne tak. A ja som si kúpil minulý rok bicykel po strašne dlhej dobe. A ja som jazdil na bajku, mal som také niečo ako BMX-ku, len väčšie, MTBčko sa to volalo. Akože aj to, čo máš ty, je MTBčko ako mountain bike, ale to bol taký, že skákací bicykel, vieš, že ísť robiť také, že 180-ku bunny hop a tak, vieš. Na tom sme jazdili dlho ako tínedžeri a teraz som si kúpil po tej dlhej dobe bicykel pre minulý rok, taký horský a idem s obsom sa povoziť okolo priehrady, príles a tak a prídem domov, prišiel som prvýkrát manželke, hovorím, ja mám takú prázdnu hlavu, že ja neviem, mne vietor vyfúkal alebo čo a úplne asi 3 dní dozadu som bol tak na bicykli alebo 4 a hovorím si, to je aká meditácia, len sa tomu podvolíš trošku, že akože povieš si, že idem vypnúť tú hlavu a nad ničím nepremýšľaš, to je nádhera, no. Je to fakt super pocit. Rovnako ako super pocit je, zasa sa vrátim k niečomu, čo si povedal, ty mi tak dobre nahrávaš, že chcem potom niečo k tomu povedať. A k tomu fajčeniu. 16 rokov cca som fajčil, potom som teda prestal, dokonca mám mobilnú aplikáciu, lebo som chcel vedieť, že neviem už teraz povedať, tak sa pozriem, že koľko vlastne to je. A vždycky mi to náhodí, dobre. 1 rok, 317 dní. Dobre. A teraz čo chcem povedať. Keď sme v Bojniciach sme rodili. Aj ty. A ja. A ja som tam strašne chcel byť. Tak som sa ubytoval v Meridiana, čo to tam je? Tam, hej, pri Lidli. No, dole. A tak som sa tam ubytoval, aby som bol ready, že keď mi zavolá, poď, tak idem. A to bol neuveriteľný zážitok, to by som mohol samostatný podcast o tom natočiť, ale o tom teraz nechcem hovoriť, ale to bola jedna vec, čo som videl, druhá vec, čo som cítil. Hej. To bola taká obrovská zmes emócií, že ja som to potreboval niekde upratať a to bol jediný moment, kedy som si povedal, že ja si musím zapaliť. Tak som išiel, už potom, keď bolo potom všetko tak som išiel do Meridiany, tam nikde nikoho nebolo. Ja som nechcel si kúpať cigarety, ja som chcel cigaretu. Tak som išiel za SBS-karom a som sa ho pýtal, či fajčí, tak som si jednu od neho vypýtal a som si to tam tak vypustil, to, čo som potreboval a ďalej som bol nefajčiarom. Ale mnoho ľudí má práve s týmto problém, že keď si zapalím jednu, už viem, že som tam naspäť a že mám naspäť tú závislosť. To je to, no. A že si to nevedia tak upratať a toto isté majú aj ľudia v stravovaní. Že oni to tak majú, že to vnímajú jak celibát. A teraz, keď dám si pizzu, tak potom sa neviem zastaviť. Alebo že idem na dovolenku a ja sa neviem vrátiť z dovolenky a povedať, že od zajtra nabieham naspäť na režim. Buď jeden extrém alebo druhý. Že budem na dovolenku s váhou a vážim si všetko a šunočku a všetko. Alebo tam jem všetko, ale keď sa vrátim, tak mi ešte 3 mesiace trvá, kým sa dokážem dostať naspäť. A naspäť sa dokážem dostať, až keď ma znova prepadnú výčitky. A to, že som to pokazil. A teraz sa preniesme akoby zasa do tej ženy, že čo by si odporučil takémuto človeku, ktorý sa bojí toho svojho starého ja, pretože vie, že keď ho len pohľadká, tak úplne sa vráti naspäť a prepadne ho. Pekné metafory používaš. A podľa mňa veľa robí rozdiel, že aký pohľad si dáš na to, čo ideš robiť. A dosť ľuďom odporúčam, že uvedomiť si, že to, čo chcú začať robiť, si musia predstaviť ako keby, že či to môže byť ich životný štýl. Že napríklad mne sa väčšinou nechce ísť cvičiť. Akože nechce sa mi ísť do auta, odviesť sa do gymu, ísť sa tam prezliecť, rozcvičovať sa, spraviť tréning, celý ten proces. Ale to cvičenie je v pohode už, keď som tam, vieš, ten tréning. Ale lenže ono sa to za tie roky stalo akože mnou, že cvičím, že ako je to môj životný štýl, je to súčasť mňa. To, ako sa stravujem, nie je ten celibát, čo si nazval. Je to krásne, bo ľudia sa idú nejak stravovať, mám teraz dietu. A si hovorím, mám teraz dietu. Proste, a čo potom, keď ti skončí dieta? Potom pribereš 10 kg, že ty to vyšejpuj, sprav to
sformuj si to, čo chceš robiť, tak, aby keď sa na to pozrieš, aby ti to pripomínalo, že to je udržateľný životný štýl. Že veľa ľudia presne skočia do tých extrémov a keď to idem robiť, najprv sa zamyslím, že je to pre mňa extrém alebo nie, alebo dokážem z toho spraviť životný štýl, alebo idem len z polovice, aby ľudia neskakali, normálne, že oni skočia z útesu a že však budem lietať, aj keď neviem lietať. Presne, krásne si to opísal, podľa mňa odpoveď je sformulovať to tak, aby to nebol na mňa veľký nátlak na tú nervovú sústavu, lebo ju prepáliš, vyhoríš a potom presne ideš na dovolenku, vyžerieš všetko a vrácaš sa 3 mesiace do toho režimu, až keď prídu tie výčitky, lebo bola unavená nervová sústava z tých veľkých nátlakov, čo na seba robíš a vnímať to, že to sa stáva môjim životným štýlom. Vieš, že chcem mať životný štýl, že každý deň meditujem, alebo idem každý deň meditovať, alebo akože mi to niečo zmení. Vieš, že to je veľká hra a dovoliť si hrať sa, ako ty si dal tú cigaretu. Vieš, že napríklad ja mám 2-3 krát za rok obdobie, že si kúpim tabak. Čistý tabak a fajčím to mesiac možno, dám si raz za deň cigaretu, niekedy to mám len týždeň, vyhodím to a ja si nepoviem, že som fajčiar. Ja si poviem, prišlo mi obdobie, kedy mám potrebu si ušulať cigaretu, ísť na záhradu a porozprávať sa so životom, so sebou a odozdať to tomu. Tam máš také elementy schovaté v tom, lebo tabak je ako zem, element zeme, spirit. Spirit máš toho ducha v sebe, ktoré cez to dávaš, to vťahuješ do seba, je tam nejaký tvoj zámer. Potom tam máš element ohňa, lebo to horí. A potom tam máš element vzduchu. Vieš, že to je také krásne poprepájané, keď sa porozprávaš s tým tabakom, čo chceš, aby čo chceš, aby odniesol teba, čo vyriešil. To je taká srandovná hra a nejdem sa ja tým zožerať. Teraz som fajčiar, keď vyfajčím, že 30 cigaret za rok, hej, v podstate. Alebo teraz som alkoholik, lebo bude oslava, ja si na 2 panáky tvrdého, že ľudia si musia dovoliť tú voľnosť a tá žena, na ktorú sa teraz snažíš hrať, je iba strašne prísna na seba. Ľudia sú, prísni, veľmi prísni, zbytočne. Ale je strašne veľa takých žien. Je, ale nezamyslia sa napríklad, neviem odkiaľ to majú, lebo keď sme chodili do školy, mohol si mať jednotky až 4, aby si prešiel. A akože nie 5-kár, lebo neprejdeš, ale takže môžeš byť 3-kár. A máš dobrý život, keď si 3-kár. No, som bol asi 3-kár. Ja 4-kár, 3-4. Je podľa mňa veľmi dôležité, aby tí ľudia sa nastavili nielen na to, že teším sa na to, čo bude a že čo vytvorím a kam sa dostanem, ale že príjmam to, čo je. Lebo ja som sa živil ako tréner dlhé roky. A ja. A vybudoval som fitko, kde už mám zamestnaných trénerov. A čiže stále som v tom fitness segmente. Ale počas tejto cesty a tým všetkým, ako som aj ja nejakou svojou životnou cestou a životnými etapami prechádzal, som za posledné 4 roky pribral 20 kg. Ale ja som niekde na seba nasratý za to. Vieš? A že OK, uvedomil som si to už niekde po tých 10 kg, že niekde to asi úplne najlepším smerom, ale teraz ešte tomu niekde dávať energiu. A neriešil som to nejako. A teraz som prišiel do takého štádia, že nie len, že som si na to chcel vytvoriť priestor, ale práve, že som videl, že ja idem z toho ťažiť, pretože ja z toho, že ja to dám naspäť, ja z toho spravím marketing pre moju firmu. A teraz idem o tom akože dosť otvorene hovoriť a ešte len to otváram takú tú etapu, že začal som točiť, toto mám také tričko, nazval som to Žraušov, že som si aj tričko dal spraviť a tak. A toto presne som sa povedal, že robím z toho takú show, ale takú moju show. Že akože moc neriešim už, že čo na to úplne tí ľudia povedia, pretože je tiež zaujímavé, že akorát som sa s mojou Zuzkou o tom bavil pred pár dňami, že keď prídem do časti dňa, kedy rozmýšľam nad tým, že čo povedia druhý, tak ja si nepredstavujem ľudí, ktorí vám budú obdivovať. Ja si predstavujem toho suseda, ktorý povie, že no, to neviem, či to je dobré, alebo tých najväčších hejterov si proste predstavím, keď si predstavím, že čo si ľudia o tom budú mysleť, a to ťa automaticky dá do úzadia. Vieš, že bo to som chcel nejako tomu nahrať, že aby tí ľudia prijali tú realitu, aká teraz je, a prijali za ňu tú zodpovednosť. Že ja som aj tréner, ale ja som si mohol dovoliť pribrať tých 20 kg a som si OK, a teraz to idem zhodiť a pozerajte sa, ako to dám. Robíš, vieš, z citróna limonádu. Že aj hľadať niečo to dobré na tom zlom, že čo z toho viem, a napríklad, že niekto je priberie alebo je tučný a uvedomí si, že som tučný a začne sa hnevať a hovorím si, veď ty máš krásny
ukazovateľ, čo už nechceš byť, zažil si to, máš zážitok, ktorý niekto iný nemá. Hej, že napríklad ja som nikdy nemal 110 kg, tak ja to nikdy dúfam ani mať nebudem, ale ty máš zážitok, ktorý niekto iný nemá, môžeš sa aj tak na to pozrieť, vieš, a hlavne môžeš si to zdokumentovať, môžeš potom vďaka tomu inšpirovať niekoho iného, svoju dcéru napríklad, hej, že nemyslím teba zrovna, ale že mal som klientku, keď som ešte trenéra robil, mala 52 rokov, už neviem koľko kilov, ale vlastne až ona, keď schudla, to inšpirovalo jej dceru, aby tiež začala chodiť do fitka, vieš, lebo tiež bola taká pribratá. Takže rôzne pohľady, ako sa na to môžeš pozrieť, ale krásne je to, čo hovorí, že prijatie tej situácie, ktorá práve teraz je. Vieš, že aj keď som mal niekedy, že nejaké ťažké obdobie v živote, hovorím si, ja sa tým nejdem už zožierať, veď akože teraz môžem sa pozrieť na to, že čo s tým idem logicky urobiť, lebo napríklad ľudia majú nejaký problém v živote a myslia si, že sú jediní na svete a myslia si, že nikto ten problém ešte nemal a že ho nikto v živote nevyriešil. A pravda je, že je obrovská pravdepodobnosť, že tvoj problém je niečo, čo už niekto mal a niekto to vyriešil a niekto o tom napísal knihu alebo niekde o tom niečo je. Takže je to taká... Mám chuť ďalej sa rozvíjať a hľadať odpovede a byť zvedavý. Že ja strašne som zvedavý človek, až by ti to liezlo na nervy. Keby sme spolu na obede si povieš, že Ježišmária, prečo som ho volal na ten obed, on sa ma v kúse pýta veci. Si vedel, prečo si ho neskôr mi to. a je to tá chuť sa niekde posúvať. Vieš, že je veľmi jednoduché spadnúť v tom nadávaní, ale keď chceš zmenu, vieš, že ju chceš, tak musíš kúkať dopredu stále. Ak budeš fokusovať hlavu dopredu, tvoj mozog sám bude nachádzať riešenia. Každý to zažil v živote. A bože, ak sa volá ten herec, čo bol v Titanicu vo filme, vieš, Leonardo DiCaprio napríklad. Nevieš. A dávaš tej hlave, ak sa volal. Upustíš z toho problému, čiže ak sa volá ten herec, to je ten problém. Na druhý deň kupuješ banány v Lidli a zrazu kúkaš na banány a že Leonardo DiCaprio. Mozog priniesie riešenie, len ho musíš počúvať. A niekedy to počuješ v rozhovoroch medzi dvomi ľuďmi, ak sa o niečom bavia a len sa započúvaš a zistíš, ty vole, to je odkaz pre mňa. Že ľudia strašne seba berú ako oddelených od toho sveta a keď si uvedomíš, že ty si ten svet, tak zrazu sú všade odpovede. Aj to, že si z tých vecí, ktoré si teraz povedal, že ľudia budú pozerať nejaký podcast a niečo si z toho zoberú, tak ešte predtým, ako sme točili podcast, tak si hovoril, že o nejakých knihách v súvislosti s touto knihou a že si ich prečítal viackrát. Tak tiež sa mi stalo, že som napríklad nejaký podcast, nejaký kurz, aj tvoj, keď sa k tomu vraciam, alebo nejakú knihu, že som to videl viackrát, ale podľa toho, v akom životnom štádiu, v akej etape som bol, tak som si zobral z toho vždy niečo úplne iné, pritom tam zaznelo to isté. Čiže je to zaujímavá myšlienka. A tiež si spomínal, že som v diete, vieš, že... A za mňa do diety by mali ísť ľudia, ktorí idú do súťaže nejakej, že to vyslovene potrebujú, alebo chorí ľudia, ktorí riešia nejaký svoj problém. Je to presne, že keď si to nevieš predstaviť ako životný štýl, ako niečo, čo si povieš, že ja to ľuďom hovorím tak, že pokiaľ si tu v bode A a chceš sa dostať do bodu B, čiže schudnúť, ale tá cesta za tým bude pre teba nepríjemná, tak ty sa vrátiš tomu, čo si robil predtým. Presne tak. A pokiaľ tá cesta bude taká, že si na konci povieš, že ja už nechcem toto, ja chcem toto, tak tedy môžeš povedať, že je to životný štýl a že to vieš udržať. Teraz môžeš mi odpovedať, ale asi si zachytil za posledný rok, cca tu je taký nešvar, že veľmi sa šíri téma carnivore. No, ja som presne vedel, že ju vyťahneš. Ale nechcem vyťahnuť tú tému. Chcem vyťahnuť niečo, že nechcem menovať. A ten dotyčný, ktorý to extrémne prezentuje, tak prezentuje dosť aj takéto veci, manifestovanie, meditovanie, veci, ale on veľmi prezentuje, nepamätám si názov, ale názov nejakej drogy, ktorú keď si dáš, takže ťa odstrelí do vesmíru, že stretneš bohov a neviem čo. A chcel som sa ťa na to opýtať. Na tú drogu, či na to prezentovanie? Mix. No, carnivore je téma sama o sebe. Mám na ňu možno nepopulárny názor, takže asi kašľam na to. Nepopulárne, teda sú dva tábory existujú, že tí, čo to akože milujú a tí, čo to nemajú radi. No ale prečo to nemajú radi? Vieš, že ja si myslím, že to vie byť nebezpečné. Carnivore. Prečo? Lebo koľko ľudí má akože naozaj na Slovensku, bežných ľudí pracujúcich, má skutočne prístup ku tak napríklad kvalitnému mäsu, aby bolo naozaj tak kvalitné, že niekto príde až do toho, že tepelne neupravuje jedlo.
Vieš, až máš také extrémy. To sú Ale strašne veľa ľudí do toho prejde, lenže ty máš obrovské riziko parazitov. Neskutočné. Kámo, to proste nechceš dostať viac parazitov do svojho tela, než ich tam máš, lebo máme v sebe parazitov. A ja si myslím, že je veľmi dobre pozrieť sa na človeka, ktorý prezentuje karnivor, pozrieť sa na jeho vek na občianskom preukaze a zbadať, že ten človek vyzerá ale o 12 rokov staršie. Takže to je strava, ktorá omladzuje telo alebo ho stárne. A to si všimneš na... Ja fakt nechcem nadávať, že na karnivor, že všeobecne fakt, že každý nech si robí, čo chce, ale ja sa skôr snažím, že ja jem mäso, ale jem ho menej. Mám rád, že keď je zelenina, ovocie, keď je jedlo ľahké, viac sa pozerám, že napríklad moje obľúbené jedlo je vajíčka, voľské oká, avokádo a slanina a syr k tomu. Hej, že nie je to nejaké že vegánske ani náhodou alebo vegetariánske, ale takú stravu som si prešiel, cítim sa teraz najlepšie, ak som sa kedy cítil s tou stravou, ktorú mám teraz, ale veľmi si všímam, že karnivor stravu, ja sa všetko učím v angličtine zo zahraničia už 11 rokov a to už išlo v Amerike veľa rokov dozadu a niekto bol múdry, šikovný a zbadal, že na Slovensku sa o tom nehovorí a tak akože príde odtiaľ sem. A tí ľudia proste radom, čo si idú karnivor, vyzerajú hrozne staro na svoj vek, podľa mňa. Akože keď sa na to tak pozrieš, lebo ja sa zaujímam o anti-aging, to je tiež už také populárny nešvar v dnešnej dobe. A vlastne ty si môžeš fakt, že zaujímať sa o to, že koľko rokov majú akože tvoje orgány a koľko má tvoje telo a potom sa ti to veľmi odrazí na tom vzhľade. Takže to je taký môj názor na to, že chcem teraz... Niekto si tým mal vyriešiť vraj problém, hej, že má alergie, má intolerancie, lenže ak si doteraz jedol niečo, na čo si mal alergiu a prestaneš to jesť, tak akože teba nezachránil karnivor, teba zachránil to, že si vyradil to mliečne, s ktorým máš problém. Príklad, hej, ak dáš preč mliečne, alebo ak dáš preč soju, alebo ak dáš preč, ja neviem, arašidy, hej, niekto si ide arašidové masilka, čo podľa mňa tiež není žiaden vin. No, ale tie drogy, o ktorých hovoríš. Iba k tomu karnivoru doplním, že všeobecne ketogénna strava znižuje zápal v tele a teda zlepšuje niektoré prejavy niektorých ochorení, niektorých teraz mi to vypadlo, intolerancia a tak ďalej. Ale na to, aby som bol v ketoze, nepotrebujem ísť karnivor. Presne tak. Ketogénna strava je brutálna. Ale tiež nemusíš byť karnivor, jasné. Drogy. Drogy. Pomenáte drogy. Často sa hovorí napríklad ayahuasca a také rôzne. Nepoznám. Nie? Tak ja neviem, akú drogu spomínal človek, ktorom hovoríš. On to nepovedal asi, že ak sa to volá, alebo povedal, neviem. Ľudia chodia na jed žaby, alebo ayahuasku, alebo ešte nejaký názov, zabudol som. Nikdy som to nemal, nikdy som to neskúšal, takže nemám skúsenosť. Čiže nevieš tomu povedať. Nie, lebo poviem ti prečo. Ja keď som mal 20 rokov a meditoval som, že tretíkrát v živote, mňa vykoplo z tela. Ležal som v detskej mojej posteli ako 20-ročný chlapec. Bol večer, mal som zavreté oči, potom som otvoril oči, na strope bol strašný vír, proste vír, nejaký kozmický vír. Mňa to akoby vťahovalo do seba a zrazu som na seba, na svoje telo pozeral z rohu miestnosti. A som prvýkrát v živote vystúpil z tela úplne nevedome. Keby sa ľudia boja meditácie, toto vôbec nie je bežné, čo sa stalo. Hej, že to sa nedieje bežne. A ja som pozeral na svoje telo, že tak ja som zomrel. A si hovorím, veď rozmýšľam, takže som nezomrel. Prišiel som keby bližšie k svojmu telu. Ja viem, že to znie strašne sci-fi, možno pre divákov, možno pre teba nie. A kúkam na seba v posteli, takto vyzerám. Úplne inak sa vnímaš očami iného, než seba v zrkadle. A zrkadlo je celkom rarita vo svete. Vieš, kedy sa ľudia pozerávali toľko na seba, ako my teraz. A nie je to ani zdravé. Manželka mi rozprávala takúto tému nedávno, veľmi zaujímavé. A začal som zažívať astrálne cestovania. Také, že zážitky, za ktorými ľudia chodia v tých drogách. A ja som to zažíval a zažívam, keď sa o to snažím, alebo keď sa mi to nechtiac stane. Takže ma nikdy nelákalo. Potom tým, že točím videá, aké robím, alebo mám veľmi veľa známych, tak ľudia majú konexie, alebo poď s nami do Peru za šamanom, už sme tam párkrát boli, alebo poď s nami tam, alebo šaman príde sem. A ja som taký, že ja nie som na to ani zvedavý. Že mňa to ani neláka, príde mi to veľakrát aj nebezpečné, také, že idem
preskočiť nejaké tie úrovne tej práce na sebe, len nech niečo zažijem. Takže nemám s tým skúsenosti a asi ani nechcem mať. To je pekná odpoveď. Taká úprimná, vieš, že ja som rád, keď povieš, že ty si to vlastne nezahejtil nejako. No, nie. Si povedal, že nemám s tým skúsenosti, nechcem s tým mať skúsenosti. Ale teraz zasa ty mi furt tak načrtáš niečo, že si povedal, že vykoplo ma z tela astrálne cestovanie. A teraz človek, hovorím to za ľudí, ktorí môžu pozerať, nehovorím to za seba, ale že človek, ktorý, dajme tomu, že ja, že... Chápem, no. Rozumiem. Že povedzme, že venujem sa tomu meditovaniu takým svojským spôsobom, ale v živote som takúto vec nezažil. Tak akože mám nadobudnúť pocit, že niečo robím zle? Nie, vôbec. Nie je prirodzené len tak vyskočiť z tela, lebo náš mozog to berie ako smrť. Prvé astrálne cestovania sú také, že prídeš naspäť do tela. Normálne ako je to taký šok, taký skok. Normálne ťa hodí do tela, otvoríš oči v tele a bije ti strašne srdce a dopotený si. Lebo telo si to spája so smrťou. Vieš, aký strašný šok, že sa deje, že sa oddeluješ od tela. Lebo my máme v sebe program v hlave, že telo zomrie a ty odídeš. Alebo vieš, také programy. A vlastne, lebo to telo vtedy zažíva. To vedomie odchádza z tela, lebo vlastne človek je Trinity. Je to duša, je to mysel, je to telo. Ľudia hovoria duchovný nesprávne, že nehovor moja duša, hovor ja, alebo ja som duša. Ale ty si teraz človek, ty si charakter a ty si zmysle tela a duše. Vo svojej podstate si to vedomie, tá duša, ale teraz si človek. No a ty keď odídeš ako to astrálne telo, v ktorom je stále v ktorom už prevažuje tá podstata toho vedomia, tak telo je z toho v šoku a skočíš naspäť a si zase v šoku prvé razy a nie je to bežné, aby sa to normálne dialo, lenže ja už od malička som zažíval také zvláštnosti, že to bol ako keby prirodzený sled k tomu, aby sa to stalo a nezlakol som sa toho. Vieš, že ty cítiš, že by sa to išlo diať, keď sa to deje že same od seba, tak ty to zastavíš. Proste myšlienka len, že nie. Alebo bojím sa toho. To v momente zastane. Tok myšlienok to preruší. Keď si v tej prítomnosti a pozoruješ ten dej, alebo vnímaš ho a vnímaš seba, tak sa to deje ďalej. Ale to boli len také spontánne astrálne cestovania. To som zažil možno 5 krát a som zistil, čo to je a už mi to nešlo. Hej. Alebo už som to chcel. Vieš, to sa dialo náhodou. Alebo teda spontánne a potom som sa to začal učiť a potom som sa to znovu naučil, ako to robiť. Ale mne sa už ak dieťaťu diavalo, že som ležal v detskej izbe, 10-ročný Miško na posteli, Mišinko zlatý. Ležkal som, bola tma, pozeral som na strop, uvoľnený, ja som tedy meditoval, nevedel som, že meditujem. A na strope lietali farby rôzne. Proste že aký by si sa pozeral na nejakú kozmickú hru. A potom sme mali, ak deti, sme mali taký ďalekohľad, do ktorého si pozeral a nebol to ďalekohľad, ale kúkal si do toho a v tom boli také rôzne geometrické útvary. Nejak sa to volá. Zabudol som neviem čo. A mali sme tak deti, sme sa hrali, boli u nás na návšteve a ja, že bože, to je jak to v noci, keď vidíme. Som to dal niekomu, že čo? Čo v noci vidíme aj ďalšiu, že čo Mišo? A zistil som, že to ľudia nevidia, vieš. Potom som to hovoril aj mamine, otcinovi, oni na mňa pozerali, že či ideme k doktorovi s tým, alebo k psychológovi. A neriešilo sa to, lebo ja som sa toho nebal a dodnes to vidím. Čiže tebe to prišlo normálne? Ja som sa čudoval. Čiže ty si nemal z toho strach a ty si myslel, že ostatní to je zaujímavé. A je to so mnou od detstva, takže teraz, keď sa uvoľním v posteli, zavriem oči, to vlastne vidíš ako keby... Niekto to nazve energie, niekedy sú to nejaké... Neviem ani, jak by som to pomenoval, ale je to nádherné. Môžeme si to spraviť takú strandu, vieš, že videl si Asterix a Obelix? Áno. A ten jeden z nich, už neviem ktorý, tak on padol do toho nápoja a sa v ňom vykúpal. Tak tí, čo si dávajú, tí, čo chodia s tými šamanmi, tak ty si tam asi niekedy mali padol, si sa tam vykúpal, tak teraz vidíš po tej veci. Asi hej. No ale teraz, jak sme išli tak, že myslím si, že do hlbších tém a do takých, že teraz sa to už môže deliť medzi tými sledovateľmi na dva tábory, že ty si povedia, že oni si možno niečo dali predtým, ako to ešte natáčať a takí, že ktorí sú akože v pohode s tým.
tak taký úplne, že ľudia, ktorí potrebujú mať všetko nejakými faktami podložené, nejakou vedou, tak vedel by si im vysvetliť tieto veci? Nie. Toto nie. Toto veda nevie vysvetliť zatiaľ. Lebo veda v podstate veci len pozoruje a tomu pozorovaniu pripisuje nejaké názvy, nejaké javy. Dokonca veda toto vysvetľuje, že to je výmysel, to sú halucinácie mozgu. Vieš, čiže veľa vecí vieš vysvetliť vedou už v dnešnej dobe. Hlavne vďaka Joeyu Dispenzovi a Bruceovi Liptonovi. Oni dosť tak postrčili tú kvantovú fyziku, neurovedu, ale astrálne cestovanie nevysvetlíš. Majú licencie, hej? Majú licencie. Lebo carnivore doktori nemajú licencie. Tak Viem. Boli odobraté. Takže Čiže keď sa vrátime späť a keď sme sa bavili o tom teda, že nejaké vedomé tvorenie tej reality, manifestovanie a tak ďalej, tak to už sú veci, ktoré sú tým podložené? Alebo? Veľmi sú pozorované, veľmi sú podkladané. Lebo napríklad, ak by som ti to povedal, poviem to inak, dobre? Okay. Aj keby, že neexistuje manifestovanie, keby to normálne, že je výmysel, tak čo nie je výmysel, je schopnosť nášho. Zase som zabudol názov, píše sa to RAS, je to retikulačný aktivačný systém. Doplietol som názov. Je to schopnosť nášho mozgu zameriavať sa na niečo, keď sa na to začneš sústrediť. Okay. Takže to je prirodzená schopnosť tvojho mozgu. Takže keď sa začneš sústrediť na nie, že chcem viac peňazí, ani nie mám viac peňazí, ale na peniaze. Aké by mohli byť spôsoby, ako by ku mne chodili peniaze? Ako by som mohol viac peniazy získať? Tak tvoj mozog to začne normálne, že hľadať v tej realite. Ty teraz choď von a buď vonku hodinu a prídi naspäť a povedz mi, koľko si videl žltých aut. Asi 0, ale možno nejaké išli, vieš? Len si ich nevšimol. A teraz ťa požiadam, choď von na hodinu a zrátaj žlté auta a prídeš 6 žltých aut. Jasne. Lebo ten mozog to už začne hľadať, vieš? Čiže ak je niekto však fakt, že veľmi skeptický, tak mu dám takýto príklad, že začni sa na to takto sústrediť. A potom mi niekto povie, že tomu neverí a že dobré, ak neveríš silu myslenia, tak každý im povedz 100 razy, že vymysli si nejakú konkrétnu chorobu a povedz mám a povedz tú chorobu. A povedz, nie, to nebudem hovoriť. Vieš, lebo už akože asi keby to náhodou funguje. Ale tí, ktorí tomu neveria, tak nech si na YouTube dajú, že Michal Drenný gumená kačka. Gumenú kačku, no. A vieš čo, ja som to samozrejme skúsil, bola to sranda. A máme teraz doma dosť gumených kačiek. To je taký fenomén. Lebo Zuzka ich nakúpila, keď som si to takto donesla ich domov. Pre malú žudovanie, vieš, tak také balíky 2 nakúpila. Ale ja som to poslal viacerým ľuďom a hovorím, že chcel som si to tak dať ochutnať druhým a že otestovať na nich, vieš. A bola sranda, že väčšina na to reagovali, keď si to pozreli a keď tak vnímavo to brali, tak na to reagovali. Ale čo si hovoril o tom, že chcem viac peňazí, ono keď sa bavíme o tom manifestovaní, tak asi drvá väčšina ľudí asi rieši tie peniaze, že? Nie. Nie? Nie. Pôsobí to tak, povedal by som, že polovica ľudí rieši peniaze. Tým pádom je to väčšina, lebo v druhej polovici je schovaté zdravie, vzťahy, presťahovať sa. Takže asi hej, ale nie je to také, že 90% ľudí rieši peniaze. A skôr je to také, že tá polovica ľudí rieši peniaze a v zvyšnej polovici je mix fakt, že chcem partnera, chcem pochopiť moju prácu, nájsť ju, ale nie kvôli peniazom, ale že proste chcem robiť, čo ma baví. A auto, nehnuteľnosti, také veci, ktoré sú asi pospájané s peniazmi, ale je lepší pohľad neriešiť peniaze a riešiť ten finál toho, čo chceš, ako riešiť samotné peniaze, ale funguje to aj len cez samotné peniaze, lenže pre veľa ľudí je jednoduchšie manifestovať auto, než peniaze na auto. Rozumiem. A presne takto nejako, keď si nejako predstavujem svoju budúcnosť, tak neriešim, že číslo na účte, alebo že množstvo peniazí, ktoré denne prichádzajú, alebo nič také, ale ten finál, že jak sedím vo svojom altánku a jak počujem, jak mi tam teče fontánka, v ktorej mám ryby. Vieš, a gumenú kačku. No. A ten pocit, že jak sa cítim, keď toto všetko mám a ono to potom nejako aspoň nefunguje. Ale keď si opisoval toho, že keď budeš mysleť na to, že chcem viac peňazí, takže začneš hľadať spôsoby, že toto môžem zarobiť, toto. Ale to sú dva typy ľudí. Že sú riešiči a sú vyhovarači. Vieš, že ten tvoj gaučový kamarát. No jasné. Vieš? A potom taký, jak my, že OK, toto chcem, čo môžem pre to urobiť. Presne tak. A tam ten človek, ktorý si teraz bude akože
snažiť sa privolávať si tie peniaze, ale nebude robiť tie riešenia, tak sa môžem povedať, že môže sa spoľahnúť iba na lotériu, ale aj ten už vykonal nejakú akciu, keď už si podal tú onu. Presne tak, ale ešte je taká vec, že ty keď chceš peniaze, tak existujú, keď sa bavíme konkrétne o nich, existujú ako keby pre teba nejaké vybrané spôsoby, kade to pôjde ľahko a vybrané spôsoby, kade to pôjde ťažko. Mm-hmm. Máš to je komplikované, ale väčšinou si ľudia vyberú lotériu preto, lebo nevedia hlavu pustiť do reality, že do voľnosti, do dôvery v ten život, že existuje len jedna možnosť. A preto oni väčšinou nevyhrajú, lebo to vidia ako jedinú možnosť. A od teba chce život, aby si expandoval, aby si od toho išiel preč. Že napríklad známy, čo vyhral klient 718 000 eur, či koľko to bolo, tak on vôbec neriešil nejaké lotérie. On má podnikanie, on riešil to, aby som viac daril v podnikaní. A čo to bol nejaký deň, to je úplne jedno. A on dostal pocit, že ide si kúpiť euromilióny, existujú euromilióny. Asi. No proste niečo si kúpil a vyhral. Hej? A ide o to, že ale on sa snažil o to budovanie tej vnútornej prosperity strašne dlho aj s tým podnikaním a nevyberal to ak tú cestu. Mm-hmm. Vieš, že je to taká blbá téma, to najlepšie sa rieši priamo s človekom, že čo je tá jeho cesta a to uvidíš na ňom, že ja by som chcel vyhrať. A že prečo? Aby som nič nemusel robiť. Až mráško, tak nie. Pre teba to nebude. Ale napríklad ten konkrétny, on chcel pracovať, veľa pracoval a bolo mu to dopriaté. A potom, keď si just myslíš, že chceš začať vyhrávať, tak najjednoduchšie je to budovať na tých malých. Vieš, že ľudia chcú plnú výhru, ale tam je tvoj mozog vie, že to je malá šanca plná výhra. Ale tak veď vyhraj druhé miesto. Alebo vyhraj tretie miesto a ľudia nie, ja chcem. Vieš, že proste keby potom sa už nedá. To je to ego, to je ten pocit toho, že vo svete je nedostatok. Že ja musím vyhrať len plné, lebo vyhrám len raz a už to nie je možné. A to ti nepôjde tak. Vieš, ty musíš vyhrať na prasiatku euro a potešiť sa. A nie, ja som chcel 10 000. Toto máš tiež nejaký viac skupín ľudí, že sú tí, čo chcú vyhrať, aby nemuseli nič robiť. Mm-hmm. A tí, čo by sa potešili z výhry, pretože by nemuseli robiť pod takým tlakom. Ale že ďalej tak, mali tú svoju kreativitu a boli takí free, takí voľní. No ale dôležité je zamyslieť sa, že čo očakávam od tých peňazí, ako by som sa vtedy pravdepodobne podľa seba práve cítil. Mm-hmm. Že nie, že jásal by som, jasné, že by si jásal, ale o týždeň by to bola prirodzená súčasť života. Že bolo by to normál. Aj keď som si auto, to Volvo manifestoval, tak som vedel, že nebudem z neho skákať do nebies, keď sa nám budem voziť už týždeň, takže 2,5 týždňa to trvalo, kým sa získalo. A uvedomiť si, že čo je tá verzia mňa, ktorou chcem byť a ísť za ňou, nie za tými peniazmi. Ísť za ňou proste. Mne sa páči, jak si to tak jednoducho povedal, že 2,5 týždňa mi trvalo, kým som si vymanifestil auto za neviem koľko, desiatok tisíc. Za 80 000. Povedz mi ten príbeh. Takže, mne nikdy nezáležalo nejak, že na autách. Mali sme predtým Kia Proceed a keď som ho kupoval, tak som chcel auto, ktoré nebude vyčnievať do očí, alebo prievidza, maličká a tak. Ale chcel som, že nech je nejaká, nejdem o Kia hovoriť, to je jedno. Proste chceli sme, že výnimočnú a bola prvá na Slovensku. A to bolo tiež brutálny manifest. No ale to Volvo. Vyberal som auto a dlho som chcel Volvo, že keď niekedy auto, tak chcem bezpečné. Chcem výkonné a bezpečné auto, ale nechcem sa voziť, že na X5, nechcem sa voziť na Q7, ešte, že necítim sa tak. Mm-hmm. Mohol som si skúpiť aj také auto, ale nechcel som byť taký. Povedal som si, že vyzeral som na Volvo. Proste som sa rozhodol. Takže nacenil som si auto v konfigurátore, dal som tam plnú výbavu, všetko, bledú kožu. Bez limitov. Bez limitov. Nabombil som to, koľko išlo. Išlo to na 78 860 eur. Skoro 80. Z DPH.
No a auto som chcel samozrejme na firemné účely, lebo je to pracovné auto, takže som vedel, že budem odpísať DPHčku, že tam sa mi niečo zlávni. A hovorím si, ja nikdy nič nechcem zadarmo, mne nevadí za veci platiť, ale keďže som manifestor, musím to nejako poštelovať, inak by som nemohol učiť, čo učím. Takže začal som si hľadať také auto, či nechcel sa mi ho že objednávať, lebo hovorím si, budem čakať na ho pol roka, ja si to rozmyslím a ja ho už nebudem chcieť. Že ja ho potrebujem kúpiť hneď. Takže začal som hľadať ponuky na internete, ale nikde som nenašiel presne také, aké som chcel, že proste v plnej výbave. No a začal som ho teda hľadať, nevedel som ho nájsť, tak si hovorím, dobre, takže idem pomanifestovať. Sadol som si na posteľ, na gauči, kde to bolo, hovorím si, také to je, kúkal som na mobile tú konfiguráciu, takéto ho nájdem a kúpim ho za polovicu z tých peňazí, som si povedal. A hovorím si, to není až tak realistické pre môj mozog, tak minus 35 000 eur. Hovorím si, to znie už realisticky. Že... To bolo vyzerať. No ale tam bol ten limit. Hovorím si, že keby dám za neho nejakých, že koľko to vychádzalo, že 43 000 eur, že bez DPH, keby to nakoniec tak vyjde, tak som spokojný. No a vizualizoval som to asi každý večer, každé ráno, chvíľku, že ak sa na ňom vozím, že ak držím volant, tak sa vozím. A keďže máš na niečo zafokusovanú hlavu, je potrebné si pripomínať, som na prechádzke s obsom, že ako by som sa cítil, keby mám teraz to auto. Mám spokojne. Tak musíš sa vrátiť do tej spokojnosti, keď máš hlavu prepojenú s nejakým cieľom aktuálnym. No a potom som lustroval ďalej tie ponuky na internete a zrazu na mňa vyskočilo proste presne. Biela, bledá koža, plný výkon, diesel, štvorkolka, všetko, čo som chcel. A si hovorím, fajn, ale tá cena, idem si ho kúpiť alebo neidem si ho kúpiť? Lebo ešte nebola dobrá, bolo to, že za 68 bolo, alebo tak nejak. Hovorím si, keď odpíšem DPH, to je proste 54, že to není ono, vieš, že to sa mi nezdá. Takže to bol piatok, keď som to našiel. Zavolám tam, nie. Tak ďalej som si to, že začal som si hovoriť a platím za neho 43 bez DPH. Alebo tak nejak, už to je rok, už si to presne nepamätám, 43 alebo 42 alebo 44 tisíc eur, že platím za neho bez DPH. To som si hovoril a v nedeľu si hovorím večer, že posledný krát už na to kašľam. Mne je to jedno, ja ho pôjdem kúpiť aj za koľko je. Strašne sa mi ľúbilo to auto. Vieš, že mne je to jedno, ja to už nechávam tak. Normálne, že tak rezignačne. Že to, aby sa mi to nedarilo zmanifestovať, veď mi to ide, vieš, že ako to, že za mnou ešte niekto nedošiel, že tu máš auto za toľkoto peňazí v takomto stave. Ja chcel som ešte, aby bolo čisto nové, že to bola moja podmienka. No a takže chcel som tam zavolať, že pondelok ráno hneď o 9:00, ak sme mali otváracie hodiny v predajni, že prídem po to auto. A čo sa stalo? Ja som mal nejaké stretnutia v mojom podnikaní a nejak som sa zakecal, zdržal a prišiel som, že až o 14:00 do firmy. A si hovorím, dobre, idem tam zavolať. A že ešte si pozriem tie ponuky. A mali tam, že nejaká že rýchla akcia. A ja som to auto mal uložené na karte. Otvorím. A to auto, a ešte jedno, zo celé ponuky, že to mali všetky Volva, dali do akcie za 52 100, alebo tak nejak. Že som to, že keď si ešte odrátal tú DPH z toho, tak to bola presne tá suma, ktorú som si hovoril. Uh-huh. A tak som tam volal, že ho chcem. A prišli sme tam na druhý deň. A on mi ho ukázal to auto a povedali sme sa previesť nie na tom, ale proste na rovnakom modeli, ktoré tam mali na vozenie. A on, že pán Drienik, ale keby chcete ma ešte prehovárať na nižšiu cenu, už sa nižšie nedá kúpiť. My sme to teraz dali, že nejakú že letnú akciu, lebo leto začínalo. Takže, že v pohode. Ja som chcel kúpiť za tú vyššiu cenu, ale je to v pohode. Takže to ide to, že ľudia čakajú, že zmanifestuješ si auto, že sa ti objaví pred domom, lenže ono sa to stane spôsobom, ktorý je pre teba vyhovujúci. Uh-huh. A pre mňa bolo veľmi vyhovujúce, že to auto stalo nejakých 79 nacenené, v predajniach bývalo za nejakých 69, občas niekde lacnejšie a vlastne, že mi ho hen tak znížili a potom som ešte si odpísal DPH, tak to bolo pre mňa to vyhovujúce, tá cena, ktorú som si zadal. Vieš, že som nebol, že ho chcem zadarmo.
Ja nemám to rád, keď sa niekto niečo zadarmo, takže ja taký nie som. A bol som taký, že však môžem si ho zľavniť trošku a nikoho do toho nebudem nútiť. Hej, že dobrý deň, dajte mi zľavu. Proste nech sa to stane automaticky. To je super toto. Teraz si mi povedal príbeh, na ktorý už nemám otázku ďalšiu. Ty kokos. Dobre. Mám myšlenkové pochody teraz inde, normálne sa mi ťažko teraz rozpráva, pretože premýšľam nad tým, čo si rozprával. A nepočúvam to iba ako príbeh, ale ako nejakú poučku, z ktorej si môžem vyťahnuť niečo svoje. Ale som zároveň strašne zvedavý, čo nájdem v tamtej poučke. A chcem sa ťa ešte opýtať, tak asi k záveru pomaly, že tajné zákony reality, čo človek môže od tej knihy čakať? Ide o to, že to nie je žiaden secret plan, ktorý by som prezentoval, že vysoké vrstvy ľudí nám nechcú prezradiť, ako máme žiť vysnívaný život, že nie je to v tom zmysle tajné. Naschvál som tam dal to slovo tajné, lebo Power words. Aj to možno, ale je už tak v tej vede a vo svete známe, že tvoja myseľ ako keby formuje tú tvoju realitu a stále ako keby je to tajnosť. Že neprídeš do školy a nehovorí ti o tom v škole učiteľ, neučia ťa o tom rodiče, že stále je to také keby zakryté nejakými plachtami, že je to tajné. Takže preto je tam to tajné a je to teda spojenie dvoch veľmi významných autorov, ktorí žili do roku 1910 priemerne. Sú to knihy, ktorú som každú čítal 10 a jednu 12 krát, preložené z angličtiny do slovenčiny, čiže je to prvá kniha v živote, ktorú som To mám tvoje DNA, to mám vyššiu hodnotu, teraz nerob. Takže celú som ju nenapísal, ale celú som ju prekladal skoro jeden celý rok. Muselo to dávať význam, lebo to bola skoro taká stará angličtina. Čiže keď to chceš dať do plynulé slovenčiny, pozeráš, nemôže stratiť význam táto myšlienka, musím to inak preformulovať. Čiže sú to v podstate 2 knihy v kope. 3 knihy, lebo ja som tam dokopy dal ešte asi 60 strán mojich. Koľko to má strán? 316. Pamätáš si to? Aha, a váži 365 gramov a 365 dní má rok. Je to zaujímavé. Super. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si mi priniesol. Určite mám teraz postarané. Toto pre mňa také, že ja málo čítam knihy, ja väčšinou knihy počúvam. Ale keď sa do niečoho začítam, tak to mám, jak má niekto Netflix, tak ja mám tak tú knihu. Že potom neviem prestať, že chcem vedieť ten koniec, že chcem to všetko mať vstrebané. Takže teším sa na to, jak to budem čítať. A ty si ju teda vypredal a bude ešte v ponuke? Bude. Keď dáme vytlačiť. Ja to robívame to tak, že vytlačí sa napríklad, teraz sa tlačilo 1000 kusov tejto a potom sa vypredá, trošku nech to stichne ten ošial, lebo je s tým aj strašne veľa roboty, všetko podoručovať, podpisoval som prvých 300 kníh a z toho ťa z ruka boli a baliť to, nepomýliť sa, alebo ľudia si objednávajú aj iné knihy v tom, aj napríklad iné produkty. A potom dotlačíme ďalších nejakých možno 500 alebo 1000 kusov, tie sa vypredajú a potom to pošleme do knihkupectiev. Ale nikdy najprv nejdeme s distribúciou do knihkupectiev, lebo najprv si to riešime my, cez nás priamo a až potom to delegujeme ďalej. Super, takže teraz príde tá fáza, že idete už do knihkupectiev, alebo ešte nie? Nie. Ešte to predáme u nás na e-shope a až potom to dám ďalej. Super. Napríklad, keď som vydal 7. knihu Alchymiu blahobytu, tak som si povedal, že pomanifestujem to tak, nech mi sami zavolajú z tých predajní alebo niekto, že chcú moju knihu. Že nebudem volať môjmu distribútorovi, že čauko, dobrý deň, napísal som novú knihu, že zaradíme ju. A si pamätám, že sme ju vydali, vypredali sme ju len taký fúkot, prvé 3 náklady, prvé 3 tlače. A sme boli na dovolenke v Chorvátsku tiež, to je takto zhruba pred rokom. A volal mi z distribúcie, pán Driník, vraj ste vydali novú knihu a volajú mi z knihkupectiev, že to ľudia zháňajú a že bomba. Tam som to chcel dotiahnuť. Super. Ty už, jak to tak počujem, tak ty už sa s tým tak hráš, že pomanifestujem si. No. Hej tak, lebo keď niečo potrebuješ, tak sa manifestuje ťažko. Ale keď to už máš, tak to je jednoduchšie. Preto sa hovorí napríklad, že bohatí ľudia bohatnú, lebo pre nich je to už prirodzená súčasť života. Hej. Takže chudí ľudia chudnú. Nie, chápem.
A super, ja si myslím, že sme povedali za hodinu 45 strašne hodnotné informácie, teda ty. Aj ty. Ja iba by som to uzavrel tým, že ti chcem strašne moc poďakovať, že si prišiel, že si prijal toto pozvanie. Veľmi rád, ďakujem. Ja som, práve toto bola jedna inak vec, to je halus, že som sa chystal, že ti poviem, že ja som si toto akoby, neviem povedať, že manifestoval a predstavoval som si to, pretože my ešte nie sme, my to rozbiehame. A nejaké tie metajmy nehráme sa na veľkých hráčov, rozbiehame to, čiže aj tie podcasty ešte sme v rozbehu. A teda nevedel som, že ako budeš ty reagovať, keď ťa oslovím s tým, že poď. Ale ja som tam aj Zuzane hovoril, že vieš čo, že teraz sa necítim, že by mi povedal, že áno, že pôjde, ale že ja keď sám seba o tom tak presvedčím, ja mu napíšem a uvidíš, že mu pôjde, že to bude v pohode. A ty si mi odpísal, že áno, že jasno, poviem rád, takže som veľmi rád, že si prišiel a vlastne si aj podporil moje pozitívne myslenie. Tým. A vieš, ak to býva? Ja väčšinu odmietam. Fakt? Hej, každý týždeň mám ponuku do podcastu a mne sa nechce cestovať, alebo nechce sa mi investovať ten čas niekomu, kde vidím, že len začína, alebo je len pol roka, alebo to by si neveril, koľko ľudí začne a skončí. A takže mne, keď niekto píše, tak som taký, že zavriem oči a že kam to s ním pôjde, s tým človekom, že či neprestane. Vieš? A on si píše mi Marián, pozitívum je, že je blízko, že nemusím ísť niekde do Bratislavy alebo do Prahy a neprestane, je pracovitý a pocit, že choď, ja si hovorím, jasne, idem. Dávam na ten pocit, vieš. Tak som rád. Teraz som ešte viac, akože normálne som, že pozitivita na steroidoch teraz. Takže ešte raz, posledný krát, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a že si obohatil tento náš kanál podcastový a verím a dúfam, že toto není posledný krát, čo sme sa stretli. Veľmi rád, ďakujem. Ďakujem, ahoj. Dovidenia.